to je úplný koniec, tí ľudia sú finishnutí. To je depresívne. Keď sa dožiješ tohto času. Ty kokos. To čo zle vzniklo? Ako bude jedna paseka tiež, no. Čo vzniklo z videa, ty kokos, to tiež paseka.
O. Dožili sme sa veľmi, veľmi prekerných časov. To je taká istá vec. To nie sú žiadne novinky. Ty to čo? Fú. Včelnávaný som. Teraz som unavený stále. No. Je to niečo. Dobre, toto je malo byť hotové čoskoro, ideme tam. No, už je 30-ka. Máme si ďalšieho. Čakaj, zoberieme z toho. Zoberieme z toho. To je malo také. No. Čo povedal? Nechcem byť okolo ľudí, lebo sú sprostí. Sprostí, tupí, degradátívni hajzli. Tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Sú zaostali. Čo robiť so zaostalými ľuďmi? Oba. Takže sme sa strašných časov. Len tí ľudia sa vyškejú, keď mám neviem koľko. Neviem koľko, 60 rokov. Oce 60.
výške RS. Dúfam, že to bude slušné úrod hračkovky. Potrebujem sa nejako tú biedu potlačiť. Ktorú tučník spustil, ten vydrbaný dement. Je pravda, že knedlíci, smrť knedlíkov je masívna. Skôrny tučník spustil tú biedu. No viete. Nakoniec sme to dali. To bude dobrá tiska, si myslím. 1382 máme. No toto bude viacej ako tiska znova. To číslo nakoniec boli až do konca solidné. 2650. Skoro 1300. Budúci piatok by sa už mala situácia trochu stabilizovať, lebo budúci piatok bude Power Exile a bude sa viacej na to sústrediť. Viacej sa bude. Teraz sa rozmýšľam či ako biedou nad minulosťou, nad utrpením, nad depresiami, nad ľudskou rasou, nad utrpením na svete. Globálne nad utrpením rozmýšľam non-stop. Neviem zastaviť tie myšlenkové pochody, ktoré mám v hlave. Úplne ma ničia. Ale to je... Počkaj. Trochu dojiť, aspoň pár rund si dáme dojenia. Ale si vo Falloute nejakú 1-2 rundy. No. Dáme si vo Falloute 1-2 rundy, 1-2 mastodontky.
A prečo dojím? Dojím, ale už dlho nebudem dojiť. Príde ho na Power Exile, tak prečo sa nezadojiť? Mal by som takisto narobiť ešte veľa bedníkov, koľko môžem. Mal by som si možno dať jednu várkovárňa. Teda neviem, že koľko som schopný spraviť, na koľko mám rund. To je iba 6. Masla. Nemám dosť veľa rund, musel by som trochu masla spraviť najprv. A to je v pohode, nemusím to sila moc osíliť. Ale mohol by som dať pár rund. Samozrejme. Máme tu vodu nejakú. Dneska si myslím, že ich boss nedopraje nápoj. Predsa mal som nápoj 2 dní za sebou. Sú tu nejaké šmaci? Nie sú. Dobre. Ja som tu nebol? Som tu bol, ne? Čo bolo z tohto? Trošku si dáme nejakú tú rundu. Nejakú tú rundu, kto či to mlieko nie je pokazané. Takže hovorím, dožili sme sa strašne prekerných časov. To sú malé pičusové. Nie je to nejaká lepšia skupina? Ale to je jedno, ja to dostane za Česka, má ešte mutáciu. Bude úplne mimo.
vždy vlastné presvedčenia. Ľudia mám vždy vlastné presvedčenia. Tak keď som celý neodsypal Fallout. Že nakedy ho bolo prečo odsypať. Zbieral som level, lebo som chcel perky a podobné srandy. Teraz už ho nevie prečo odsypať. Ešte jednu rundu. What? Grooming gang survivor. Koľko máme? 2 minúty a 33 minút. Koľko poď sa pridržiť, koľkino? Koľko poď sa pridržiť, koľko? Koľko ste? Fucking hell, man.
nového. Nič, pôjdeme to. Pôjdeme to 20 000 aspoň. XT. Gogo, poď sa pridržiť, nekrič odtiaľ. Gogo. Gogo, však nekrič odtiaľ. Gogo. Gogo, ale však nekrič odtiaľ. Koľko mám? 1797. To malo teoreticky stačiť. Teraz potrebujeme 20 000 krémov a 20 000 sole. No teraz a koľko nám chýba tu? Tak sme dali sedmičku. No je fajn. Trošku budeme procesovať tieto veci. Máme upadá.
Je pravda, že by som potreboval navariť, ale tieto veci. Ako máme nejaké strawberries. Neviem, či to je isto 38. Ty bol nebudáme vôbec. Všetky ceny už si dala. A. Ešte všade. Môžeme všade, ha? A mám 11, asi 15, 26. OK. What the fuck? Jak to leží istota.
Čo je toto? So.
Dúfam, že sa nepokazilo to mlieko. Where she said, okay, I think I'm gonna ride my bike. We sat around for a little while. It was probably half hour, 45 minutes. Sat there and decided whether I should take her home or whether she wanted to ride her bike back. And she decided she wanted to ride her bike. And I had my motorcycle, and I figured, I'll follow her for a little bit and just kind of give her crap and stuff like that. So I followed her. She left. I followed her down the street. And I said, all right. She said, you can leave now. So, disregard, turn around. Wow. Based on the helmet found at the abduction site, it seems likely that someone with a motorcycle was with Sierra when she was taken. And yet, there was also the chance that the two weren't alone that night, and someone else, someone with chilling intentions, was lurking nearby. With Josh's alibi clearly established, the FBI agents are beginning to doubt that he had any involvement in his girlfriend's disappearance. However, he can still provide them with some useful insight into the case. What do you think? What do you think? What happened? I don't know. I honest to God have no idea. Yeah, I don't know if it was someone she knew, and that's what angers me. Sierra is a scrapper. She is. She is a strong girl, and if someone came up to her, she would have put up a fight. I guarantee it. Unless it happened like that. Unless it was, I can see her having music in, and you don't even hear someone coming up, and it's just bam. That'd be the only way. Josh mentioning that Sierra was wearing earbuds that night confirmed for them that the earbuds found near her bike were hers. This theory still leaves investigators with some big questions. Who could have done this? And what were their plans for Sierra? Groups of volunteers from the sheriff's office and the FBI began going door to door, hoping to find someone who had any relevant information. With enough luck and determination, they just might be able to find Sierra alive. Although the locals wanted nothing more than for Sierra to be safely brought home,
Most of the door-to-door interviews were turning up nothing useful. Unfortunately, this streak of bad luck seemed like it would continue when a group stumbled on the expansive property of James Jim Worley. He explained to them that he had been out riding his motorcycle the day Sierra went missing. However, it kept stalling, forcing him to push it most of the way down the road. Despite how long he was out on the road that evening, he never saw Sierra or anybody who might want to hurt her. He also informed investigators that his mother is old and sick, so he spends all his time at the house caring for her. It seems like this interview might be a bust until Jim mentions something that catches the investigators' attention. Let's get back so we can get out of here and you take care of mom. Okay, There's on two bikes. I'm pushing, And you're on, there's a cornfield, and I'm about half a mile down the road, Okay. and there's two bikes sitting right in the wheat field. So back to the story here, I'm pushing my bike, and, I had to stop, and there was bicycles sitting there. And I thought to myself, I ain't gonna stay out here. I pushed my bike into the cornfield, because the end rows are open. It's 500 pounds. You can't just take that thing through the goddamn cornfield. I was in my head thinking, I'm gonna ditch this thing, but there's these bikes here. This is probably my bike and somebody else's bike. There was a blue one and a charcoal gray one, a light charcoal gray color, and they weren't put on their kickstands, they were just laying there. Based on Jim's story, it seemed as though he'd been at the abduction site and may have seen something that could prove useful to the investigators. There was one slight problem with Jim's story, though, as he was claiming to have seen two bicycles when he was in the cornfield, but investigators had only found one. Had someone returned to the scene of the crime to collect their bike after Jim had left? So, anyways, I'm right there, and I'm over boiling, and I look across the wheat field. I don't see no kids or nothing. There's nobody on the road. I didn't see anybody. Okay. And I thought, man, I'm gonna stick my bike in here, and I'm gonna walk home. Problem is, I can't walk. I couldn't make it down to that stop sign and back because the sciatic nerve. So you leave the bike in the I cornfield? was thinking about it, and then I went ahead and I got it inside there, and I thought, don't go ramping this up in your head, like, oh, park the bike and attack the chick. That ain't, no. Well, so I screwed with it for a while, and I took a break. Well, anyways, I got in there, and I started messing with my stuff, and, I decided, you know what, I'm gonna turn this around, which I did. I got it back out, and I commenced to pushing, and then I made it home here about 10 o'clock. So, I need some water. There's no denying that Jim is odd and more than a little blunt. While he may not have seen much during his bike ride, he's given the investigators some interesting information that might point them in the direction of the kidnapper. With that, the investigators prepare to make their way to the next house for another round of questioning. Come on, please, everyone, just go. We got stuff we got. Well, you ain't heard my spin of everything from me yet. Oh, I don't want to hear, you don't want to hear the rest of all this, then why, you know. Thus far has been friendly and incredibly enlightening, but the more he tells investigators, the more they begin to suspect that there might be something more at play. I work on stuff like engines. I'm a certified master mechanic. Really? Stroke and forklift. Well, come on, lady. Really wow me. What? I'm sick and tired of all the crap. Yeah. The detectives are doing an excellent job of building rapport with Jim and continue to be friendly with him, no matter what he says. The reason behind this is that they're trying to keep him as calm as possible to keep him talking. And as you'll hear, this tactic will work. Now, I had traffic issue with my bike here the other day. I dealt with it the best I could. I never saw anyone. I saw two bicycles. That's it. My helmet's gone. My fuses are gone. My screwdriver's gone, and my glasses are gone. While investigators know that Jim had briefly stopped by the suspected abduction scene, their suspicion grows as they hear that the items found at the abduction scene that didn't belong to Sierra all belong to Jim. Although they haven't implied that he's a suspect in any way, Jim seems to grow frustrated and paranoid the longer that the investigators are there. Now, my brother was here. Once I got home,
I'm on duty in here with my mom, which places me here. Okay? You wanna look this place over? Don't bring that your dog, bring your other dog, and go over this whatever, and get it done, so that I'm out of it. Jim's sudden aggression seems to come out of nowhere. So are you really hitting every house up and down? Yep. Or did you find my fingerprints on a bike or something? Is there any information like that coming back on me? No, Started you grabbing in the the bike? general area, and then we had a meeting this morning, we gotta expand. Everybody has to go out. That's why we got so many people, and I know the county, so we're splitting up deputies with other officers that they don't know. So you're gonna tell me that this is all under the guise of just checking every household, Yep. and you're not here for any particular reason, okay? And that, you know, I know you got an ongoing problem, but don't try to beat me into the position of being part of it, because I'm not. Just plain and simple. And I have witnesses that can tell you the last few days I've been here. And how are you gonna kidnap somebody or take them on a motorcycle? This extreme paranoia is likely becoming a red flag for investigators. Why would Jim think that the police were targeting him specifically for this case if he had nothing to do with it? And what do I say? It's the world we live in. And it isn't me. It's not me. Ja. And, I feel empty like everybody else. When you try, when the law comes to you, and they don't generally know you, and they ask you, what's going on, or what do you know, or whatever, I don't think I'm biting your story here on we're checking every house. I'm just how I feel. While Jim has said some odd things, he hasn't done anything to warrant an arrest or search of his house. The investigators try to leave so they can continue their interviews, but Jim is insistent on letting them search his house so What? he can clear his name. You wanna go out and look at that bike? You can see for yourself. It's, I mean, No, you wanna wait. fingerprint the bike? No, I No. can't believe You you. wanna do anything here at all? You wanna search the property? You're welcome. Go for it. We'll get out of your hair. We appreciate it. Jim uses a convincing statement. This is a way of essentially trying to push his innocence. He likely believes that if he readily and easily agrees to participate in all these searches, that they might not follow through on them since he isn't acting in a suspicious way by refusing them. It's almost like he has a playbook of what he thinks he needs to do to look innocent, and is trying to tick off the boxes to get them to move on for good. Despite Jim's insistence on a thorough check of the property, the investigators leave and continue their questioning of residents at other nearby houses. However, as the evidence from the suspected abduction scene gets processed, disturbing information is discovered that forces investigators to go back to Jim's house a few hours later for another round of questioning. Back. What you back for? I'm his boss. I started checking on him a little bit. Yeah, Came back to we wanna talk to you a couple more things. Okay. We wanna rule you out. Helmet? oh, That's something you want to get out. Is a helmet down the road? You said something about losing your helmet? Yeah. What about, we just wanna square away a couple more things. Well, okay. Well, ask me whatever question you wanna ask me. Tuesday you left here, at your Honda. Yeah. Where did you go from there? I went up around Lyons. I just go all the back country road. I just ride everywhere. I mean, I have no particular route or whatever. But I had trouble with the bike, and I made it down Road U, and I came back down Road 6, and I got here about 10 o'clock. so where did you go before you got on Road U? I went all up around. I take off and I go west. I run that way. I run wherever I go. I wasn't really paying attention. It's possible that Jim wasn't paying enough attention to his route to give any specifics, but it certainly seems odd that he's struggling to remember any relevant details about his route, such as where his bike stopped working. So you guys got some suspicions for something here. Let's, Well, I talked to him about the helmet. what about the helmet? You found a helmet? Yes. Okay, where's the helmet at? Who had it? I mean, who had us along the road? You found it along the road. Well, I didn't find it, but someone did. Well, bring it on here, because I want my helmet back.
Well, that's why we're here mostly, is because the helmet looks like it might have some blood on it. No. Jim's flat out denial of what the investigators are telling him is a weird reaction for someone in his position. He seems to just assume that the investigators are either wrong or lying to him. There's also a long pause and a filler word, before he speaks. This is a change in cadence from what we've heard from him so far. Have you ever been DNA swabbed for anything? Yes, I have. So you're in what we would call CODIS? 1990. Were you arrested? Yes, sir. What was that all about? You guys want to dig a hole and throw me in it? I'm not going to throw you in any hole. And, People make mistakes. We're trying to talk to you and find out what your past is. okay, well, my past is whatever is shown on record. Don't have those. Yeah, you do. Well, I don't have them. Not only is he attempting to present himself as a victim, Jim is also fishing for info here. He doesn't want to admit to anything they don't already know, but also doesn't want to get caught in a lie. And they go through everything. grow, yeah, we'd be here for like all. Oh, marijuana growth. Yeah. and that's what you actually went for, right? Okay. Jim seems strangely defensive over growing marijuana, leading investigators to believe he might be hiding something more sinister from them. Is it possible that as they talk with Jim in his engine repair shop, Sierra might be somewhere else on the property, captive and scared for her life? Just like last time, Jim offers to let the investigators search his property, and this time they take him up on it. While both his shop and house seem normal, investigators begin to notice red flags as they enter his barn. What's all the undergarments for? What's all the what? Adult diapers. Them are from the state. Yeah, I have a collection, dude. I collect under It's not just under diapers, it's pads. We did them whether we want or not. When asked what the diapers are for, he repeats the question to give himself time to think and then doesn't answer the question they asked. This keeps him from having to outright lie about what he's been using them for. Sorry about the mess, but this is how it ends up when you're doing everything by yourself. Yeah. For yourself. There's nothing in here. Come on, you got another section over here you can look at. Some diamond here, a fly growing over. I think right over there is a woodchuck hole. If something or someone died here, this could be an explanation for the flies, and it's likely setting off alarm bells in the investigators' heads. Little secret hatches. They just walk. Be careful going over that tarp there. Which part? That door over there. Uh-huh. Had that thing. That's it. Oh, go ahead and head that way. I'll follow. As Jim chats with a few of the investigators about his Jeep, two of them wander off and notice a creepy area in the back of the barn that Jim hasn't shown them. What they discover is shocking, to say the least, and more than a little unsettling. And we want back here. That's what I was just going to ask. I'm going back. It's a weak shot call. Not more than that. Where he raped her. Yeah, I saw that. And there's a shut in there. And plastic creepy. Like panties or socks in this girl. Really? While it isn't illegal for Jim to have bags of panties in his barn, there's no denying that it certainly is odd. Guys, you're all kind of looking at each other, shaking your head. Don't play me off this club. What's the problem? I'm talking about, listen, I'll tell you. The clear plastic bags of girls' names. I was writing the girls' names on the bags of your girlfriends. They're not names, it's what they are. I know, but that's strange to me. Dude, that is not strange at all. Oh, what's wrong with that? That's you in your head, right? You want to take all that shit with you? It's all brand. I know, what are you talking It's about? all. Now, if this seems strange, Jim's explanation is even more bizarre. Oh, I got, look, I gift out lingerie and stuff like that. Okay. What's wrong with it? You give it out? Yeah, when I go out with people. Hey, listen. Edible? No, Okay. none of that stuff. Hey, you know what? If I wanted to hide it, I could have done a hell of a lot better You're right. than that. So don't try to, don't make you're going to try to take this and build some goddamn thing up the ladder. He's saying he felt strange about it. Right. That's as far as it goes. Once again, the investigators do an excellent job keeping him calm and appearing understanding to keep him talking to them.
Still, Jim's explanation for the bags of lingerie seems flimsy at best. Not only does it seem unlikely that he's going out with people often enough to warrant the sheer number of bags found, but it's also undeniably weird to store said bags in a dusty box in a barn. As the investigators continue to go back over Jim's story, he gets increasingly hostile towards them. But you had stopped, you pulled it over, tucked it away back there, you didn't want anyone to see you. Right, and no. And then here comes the girl on the bike and I attack her, huh? Is that what you're thinking? It's not what happened. I'm not involved in it. No, but it's what you're thinking. You're trying, yeah, you don't like it because I'm coming at you straight here. Where's the other guy? Okay. No. Bring him back in here now when the interview is over. Because I don't like having cheese done under my nose and I think. For someone that was so insistent on having the investigators search his property only a few hours earlier, Jim now seems terrified at the idea of someone looking where they shouldn't be. And this terror is going to cause him to make a major mistake. Sometimes said we didn't believe you. Just to ask you questions doesn't mean we don't believe you. Yeah, and you're back here for a second time with the Found thing. some things that we just wanted to know. I want to know what you found. Helmet. Yeah. A helmet. Okay. You took your helmet, we need to rule you out. Fuses, a little screwdriver, my helmet, my glasses. I take all that off when I'm pushing. Okay. Everything was in the helmet. There is a helmet hook if you open the seat up, but I hang it on the turn signal thing. If I was going to attack a chick, would I leave, and I've been around the block, would I leave any evidence whatsoever to be found? You're saying you killed before and you know not to leave evidence? I'm just saying, sir, and it's not cool to say that. No, it's cool. I'm saying, No, I haven't killed anyone. okay, then you wouldn't very well know how to hide stuff. Or why. I got 5.5 years of prison under here, watch TV like everybody else. If somebody's going to commit a crime, they don't need their driver's license sitting on the table, but that wouldn't be me. Jim claimed previously that his only prison time was for substances. The investigators definitely picked up on Jim's strange choice of words here, and now they'll be listening closely for any other potential slip-ups. When's the last time you saw your helmet on your motorcycle? Or do you wear it when you're out? Honestly, I don't know where I lost it. Do you wear it when you ride? Oh, yes, absolutely. I do not ride without it. If you can go back and report, it's dark, right? You can't go out at 6. I'm here. Tí ľudia sú hlúpi ako mačkoráci. Čo si zostali ľudia? I'm full. I got a bad hip. Right here, right. Brother, had your brother drive. I could have done a lot of things, but you know what? If I lost the helmet, I don't know where to look for it. The chances are somebody's going to pick it up if they see it first. So I just simply didn't do it. You're trying to build this thing into something that just isn't there. I'm telling you, I did not hurt anyone. I did not lay in the
few hypotheticals without the officers asking for them. It's almost as if he's trying to get his denials in before they even ask the questions. Since Jim is getting more and more defensive with each question, investigators see if there's a different way they can get information out of him. Jim, you know, you're maintaining no involvement, and that's good. Yep. Would you take a polygraph? Would you? Yeah, if I didn't do anything. Jim fully refuses to take a polygraph, citing an article he read claiming that polygraphs are wrong 2/3 of the time. He's not entirely wrong, since there's debate on the accuracy of polygraphs. Although Jim is reluctant to give them information through a polygraph, investigators have another trick up their sleeves. The last time that you had your DNA sample taken was in 1990. Will you give a sample today? Sure. But hey, it's in the system. Okay, so you're swabbing me, so you're thinking I'm connected to this? No, if your helmet found you clear you, and that has no connection to it. Go get it over with. I want to find her alive. What's that? I want to find her alive, and I want you to be out of it, and you want to go home. Really? I hope you do. Yeah. You know what? That clears me. As one of the investigators handles collecting Jim's DNA, two of them wander off to have a secret conversation. They did a search warrant. They're coming with the search warrant. Okay. Wait, the whole place, but the end area was suspicious. They're lying. They're waiting until we tell them. Oh, yeah, we need to keep it on word. Well, I can verify that I touched the bike, dude, but plus this is already on file. I mean, I don't see how to. It's just a better, clearer picture. With his DNA swabbed and his fingerprints taken, Jim is finally told about the search warrant being enacted. While Jim is given his copy of the search warrant, one of the investigators is already being called over to look at disturbing findings made by the CSI team. You know, we all noticed the rake marks in here, right? Jordan, shovel, And dirt. Yeah. They're arranged like a room. Yeah, give up. Pardon? Those hay things are stacked like a room. There's a little area, Oh, there was? like big enough for that mattress. Really? Yeah, Did you see there's blood Oh, cool. and on the rail, maybe on rooftop. So we're gonna take him out and we're gonna hit him with it first because he survived stuff. I just don't know that we're going to get him to come to us. You know what I mean? He knows that every second I want him to in the back of the truck. I don't try to get him away. Doesn't need to watch what's going on. He's not going to be engaged though. We want him engaged. But what's funny is, he's acting like he hates it. He loves it. Yeah. He is 11 every minute. It's actually blood. And Yeah. like weird as hell. Like once we looked into it, I thought, oh god. There was like a little room made out of straw bales with a mattress in the middle. And Yeah. Okay. We had a discussion on a big honesty. Yeah, I mean, it's not up to much, or things are going to go through. And the question was, is there going to be any type of red DNA? Right. It's been found. Right. The motorcycle. On the motorcycle? Yes. No. We've been straight. We've all. How can we find DNA? blood. Blood would have DNA. On the helmet is a problem. No way. Yes, right. It's methodical and it's careful as people can be cleaning up. And our continuing effort of being straightforward. And how do you find DNA on a motorcycle? Blood. By what? Blood which contains DNA. Okay, and how do you know it's her blood? We don't yet. Okay. And how do you know that it is connecting you to any crime? Typically, an innocent person would assume it's their own blood, or be sure in their conviction that the blood isn't Sierra's. Instead, he starts asking a lot of questions, trying to see if he can get more information or an explanation from the officers. This way, he could adjust his story to fit the evidence better. He gets around to saying it must be mine, but that isn't his first response. There's blood on your motorcycle. Where? Listen, let's stop. Yeah. Why is there blood on your handlebars? I mean, we've been straight with you from this point. There's no blood on my handlebar.
So how is there, there's blood on the uniform? Oh, seriously? Hey, listen, Why is there blood on the helmet you'll found find, at the crime? you'll find out that if there's blood on my goddamn motorcycle, it'll be mine. What's on, why is there blood, a bloody handprint on the helmet? A paw print on the helmet? Who is Paul? Mine? I don't believe that there is. Just don't. I'm not, Well, I'm not directly believing it either. Once again, Jim is petulantly refusing to believe the evidence found by investigators. Jim, the straw bales, there was a little room inside the straw bales and a mattress in there. What's the deal with that? Air goes through the building. The mattress? Dude, that's just junk. I store, dude, if I was gonna have some little chamber or whatever, it wouldn't be someplace at my house where it could be found. I remember, I'm tired here. I don't know, a mattress in the middle of my straw bale. Dude, that's a mesa, that's a camping. find a mattress, I don't think I throw it in the middle of the It's not a mattress. Hell, there's a mattress in here. Well, it makes more sense to be in here than with straw. Now, that's a big heavy sound of this, and that's because we got my own medical bed. And not only, what am I gonna do with this? I took it out here 5 years ago or whatever when we bought the bed and stuck it out there. You're not gonna find anybody's DNA on that except my mom. You have any questions for us? Yeah, let's get this over with. Well, we're trying to do that. We're trying to get things over with for the family too, you know? They've got a daughter, missing, so they don't have to, you know, they love her. You know, if you've had something happen to you and your mom didn't have you or anything, and, you know, it's sad. And we're trying to find answers for them. You know, they're gonna sleep at night, they don't know where she's at, if they do sleep at night, you never know. So, you know, I can't imagine. As Jim's house is searched, other teams are working to recover evidence anywhere they can, including footage from surveillance cameras in the abduction area. While Jim is claiming to have just gone for a motorcycle ride by himself that evening, the cameras are showing something drastically different. People do have a lot of cameras. Yeah. You have cameras. Can you imagine? Don't even try to press me with a camera. No, but I don't even know what we have either. I'm just telling you, people do have a lot of cameras. Yeah. There's always cameras, there's always. And it shows me attacking this kid. I never No, did that. No. no. Why did you bring it up then? Because I'm telling you, there's video that points to you at the right time. Points to me for what? Do I have to tell you everything? Pushing down my bike down the road? Well, no, what it indicated to me when I heard what they had would be that your brother was driving the truck down. Dude. Right. Hey, you asked. Good job. Unbelievable. Jim's maniacal laughter sounds fake, and it's possible that he's trying to appear nonchalant so that the investigators can't tell if they're close to catching him in a lie. That, or he's mocking them. If this footage of his truck turns out to be the real deal, then Jim's story may be on the verge of falling apart. Look, there's school videos that have you And my truck going by. on your motorcycle going there, and about 15 or 20 minutes later, I don't the want to truck going by. cut my throat here, but I may have with that. Because when I got back, Mark was on the porch, and I told him that I come with my motorcycle right here. And I drove down the road and back looking for the helmet. So I'm trying to distance myself at that point with all this questioning and stuff. That was me driving the truck. Honest to God. 15 minutes. Now it's just down to where I was at and back, and I didn't see my helmet. How did you get back here to get the truck in 15 On my minutes? motorcycle. Thought you said it didn't work. I made it back here. It was running when I pulled in the driveway. At 10 o'clock at night? From being down there, yeah. From pushing and driving and whatever. Notice how readily and easily he comes up with a change to his story that doesn't make his story a lie, but fits the evidence that he believes they have. He's stuck in the liar's loop here, trying to adjust his story as he finds out more information and is confronted with inconsistencies. I just don't want to try to get myself into a hole that you guys were digging me. Well, you Everything else I've been told. you kind of got yourself in a hole right there. But you just didn't. Well, but you know what? Major problem. Well, you know, that major problem will be handled by an attorney.
when we faced a major problem, okay? And the thing is, So when you drove down there, what time did you drive down there in your truck? I went down there about 10 o'clock, and right as after I got home, it was 10:15 when I left here, down and back. Which truck's yours? There's a, All of these trucks are mine. which one did you drive down to look at It it? would have been the green truck. And if that's on the high school. Wouldn't have been the red one. No. I used the red one for the daily vehicle to go to Kroger's. If Jim didn't want to appear suspicious to investigators, then lying to them was probably the last thing he should have done. Not only does he now look like he has something to hide, but any shred of trust the investigator still had with him is likely broken. So I guess the only lie was that you didn't go looking for your helmet. That was it. I'm sorry. That's the only lie. I'm not trying to get myself buried into this. All right? But you'll say I dropped my helmet on a roadway where there was some young girl come up missing, but you're afraid to say I went back and looked for it? And that's human nature. If I left something, I'm gonna go back. Dude, I didn't leave something. I lost something. How does it just fall off? Look at my bike and look at the turn signal things. I'm pushing the bike down the road and look, I've lost a few of them. And how it makes, what kind of noise would it A lot of noise. on a asphalt drive? Dude, I wouldn't have lost it. I wouldn't have lost it. I'm a sick for looking over whatever you're looking at. Dan, when you lose something, you don't realize that you've done it. Okay? I didn't realize that I didn't have my until the next time that I stopped the bike. And I'm not Where? well, that's just it. I'm not sure. From bloody handlebars to damning surveillance footage, the evidence is stacking up against him, and Jim may not be able to handle that kind of pressure. However, if he thinks the evidence against him is bad now, there's no telling how he'll react to what investigators just found in his barn. When I was here earlier, I'm a twisted sick myself. Wow. When you were here earlier, if you knew what I do for a living, it's dealing with twisted sick. When I sat in your room listening to you talk earlier, as a twisted sick, Why do you have come at me like this? because I'm really kind of pissed right now. Why? Because you embarrassed every one of us. For what? There's a freezer buried in that one back room that you were concerned about where you raped. Dude, that's my dope stash spot. I grow weed, I smoke weed, that's it. I don't buy. No one's gonna go to that much trouble in 2016. So there's no weed in it. You know? Že to vidíš sami. Once there would have been. Really? Is she on this property? Seriously. Huh? Is she on this No, property? she's not. Was she on this property? No, she was not. Was any part of her body on this property? Not that I know of, no. That's a different answer. Yeah, You that's just not the said. answer. Is there any part of her body on this property? No. As pointed out by investigators, a secret buried freezer is a more than concerning find during a kidnapping investigation. And Jim's explanation just isn't cutting it. His answer, not that I know of, is an exclusion qualifier, which is much different than a definitive answer, as it leaves the door open to the possibility that he could be withholding information. Well, anyways, the sick part, dude, they're disconnect me. And then you got all these problems now, all this stuff you found. Or not my problem. They keep adding up, though, Jim. Yeah, well, you know what? Things add up sometimes. They still don't give you an accurate account. You can give us an accurate account. If you think we are saying things that are incorrect, I think I'm getting played to a certain point. you I think think we're playing you. he's trying to press buttons. No, I'm not. I'm just expressing my frustration at the fact that I stood here sticking up for you. Yeah, well, No, I'm being dude, you'll find out that if there's any blood on that frickin' Wait a minute. I know what he's saying. He's saying if there's a freezer buried there and there's nothing in it, including pot, why wouldn't you say, hey, there's a freezer under there? Why would I say something to that to you? Because it's a freezer in Because the it's a ground. weird thing. Who bears Evan's freezer? Why do you think I brought up the breaking? Now, Weird. let's say that. Come on, It's buddy. weird.
Jim has a habit of repeating the question to give himself time to think of his answer in order to try to say the right thing. Jim may be trying to play dumb about why he didn't tell them about the freezer, but the investigators aren't going to fall for it. Not only did Jim not tell them about his suspicious freezer, but he actually went out of his way to say that there weren't any secret areas in the barn. No secret hatches. The existence of Jim's secret underground freezer was suspicious enough, but the more investigation that was done around it, the more concerning it became. Not only did the freezer reek of ammonia, but a CSI cadaver dog alerted on it, meaning that a human body had potentially been stored in the freezer for some time. Are there any other freezers there? No. Mine is my stash thing. Yeah, I know. What's your take on it? Dude, you continually... Did you just assume we weren't gonna find it? I mean, you know, come on. Dude, that's I'm not a exactly... dude. Look, I didn't want to become involved in this. Well, you are. Your whole And you are digging your hole. No, you're digging your hole. I mean, I'm not digging a hole. you really are. Is that The whole thing I lied about is the goddamn going down there with the pickup truck and back, because I didn't want to just look like I'm still involved doing something wrong. Notice that the investigators go back and forth between confronting him quite harshly to being buddy-buddy again, and he just swings right back with them. It's definitely suspicious because an innocent person most likely wouldn't put up with that for very long and would likely grow frustrated. However, Jim seems to want to know everything that's going on, and so he goes along with the different approaches so he can continue to talk to the investigators. Despite Jim's insistence, it's becoming undeniable to investigators that he was somehow involved in Sierra's disappearance. The investigators next try a tactic we often see, minimizing the crime by offering alternative theories. This is another example of how skilled these investigators really are. While they don't seem to follow the Reed technique line for line, they are clearly familiar enough with the process that they weave the skills throughout the process of talking to him quite easily. Sometimes we thought, you know, maybe if it, like I said, if it was an accident, you know, you weren't intending How for do the you have an accident like that? Like what? Like with your... I don't know what happened. That's the thing. Well, that makes two of us. Well, then it could have been an accident, for all I know. Yeah, involving someone else. But I think there's been a crime. I'm actually fighting on someone hit her by accident. Panicked, got rid of it. Mm-hmm. Dude, why would someone do that? That happens. Oh, cool. Didn't happen. No accident. Here we have another potential slip-up from Jim. The investigators know very little about what actually happened to Sierra at the abduction site. If Jim really is as innocent as he says he is, then he should know even less than they do. For him to comment on Sierra having an accident like that implies that he knows what happened to Sierra. While he could have just misspoken, investigators are likely making a mental note of this dubious comment. Despite the horrifying discoveries made thus far, investigators are still hopeful that they might be able to find Sierra before it's too late. What's this thing? I don't know. I just want to look at your freezer. Well, why you went down there, nobody said nothing? Your freezer's kind of odd. Everything about that room is odd. And it smells like leaf. Or ammonia. Smells like something. Dude, I patted it. The whole building, like I said, has been sprayed, and it's been sprayed over a few months. You dug that up and sprayed the freezer? What's that? You dug that up and sprayed the freezer? I didn't dig up anything. I sprayed that whole building down with bleach a week ago. I Why the put hell would you do that? to kill anything in that building. Bleach doesn't kill bugs. No, but it sterilizes and cleans Straw. and it keeps. And dirt, you know. Jim's story is falling apart at the seams. While the investigators may have been playing friendly with Jim earlier while he was talking nonsense, they certainly aren't now. It makes no sense for him to randomly decide to spray his barn down with bleach, especially not if he was trying to deal with bugs. However, it does make sense that he might bleach his barn if someone had recently died in there. You know, did they ask him about the pretty pink panties? The blood on them? There are no pretty pink panties with blood on. Oh, I beg to differ. I'll bring them over here. You want me to see if we can bring them? I don't know, it's up to you. Sure. But there are some beautiful little pretty pink panties with blood on them. I might have to get upset again. My plan
which I haven't bring this up because I'm private inside, Okay. and you're gonna say, oh, but there's several of my friends know that that back section of the barn is gonna be turned into my own little studio. I'm gonna Once again, Jim deflects. His answer doesn't explain the panties with blood, but he's deflecting to try to shock the detectives and get them off the topic of the bloody panties. Video. And Runner has a big, no, Runner has a business. That's why I've been buying the shit off the internet, plus I gift it. So you're gonna sit near me and think it's all weird, wild and strange, weird. I wanna put this out of the way, stow it until it's needed, because that is the plan for me to do after Mom dies. But it goes back to the whole storing them in the dusty end of the barn. Dude, Under the hay bale. dude, they're bagged up. That stuff's all been moved around. I just haven't sat there. I haven't found the final resting place for anything. And you want to say, oh, geez, there's no dust on it. Why is all this stuff here? I just gave you a leak into my future. Although Jim may be telling the truth about wanting to start an adult entertainment studio, it's suspicious that he's waited until now to mention it. In addition, he has yet to provide an explanation for the blood on the underwear. And I've only watched, look at my computer records for like a year and a half. The investigators did take Jim up on his offer to look through his computer records, and they were thoroughly disturbed by what they found. Among his recent searches included keywords like hitchhiker, hogtied, gag, and helpless. Pairing these terms together with the evidence found in the barn is beginning to paint a horrid picture. Further evidence against Jim is also being found outside of the barn, as his trucks are being searched. People. Seriously? Well, yeah, there's some things we've already found in them. I can tell you that later are of interest. They're odd, which I'm sure you're aware of. Hey, what's odd? Well, there's two spots in the truck where it's bleached. Partial full. Oh, listen. They occur. Yeah, but you Everything. well, listen. Those pink panties with blood? Oh. Yeah, well, guess what? There are no pink panties with blood. I already know that. And you're lying. This is why, right? This is why it's like, goddamn, man. I'm just done talking. Although Jim is done talking about the case, he's willing to chat with investigators about other parts of his life. Anything you couldn't sleep or? Wait, I had problems sleeping. I had to be dead tired, man, and I cannot sleep. The Elysium clock or whatever, that's all. I drove for 8.5, 9 years, and that's 24/7. And then I stepped right in from that into just as bad because Mom gets that damn doorbell. I either assist her on and off the toilet or she crashes and burns. You know, you have to take care of her. Despite talking with investigators for the next several hours, Jim continued to insist that he was innocent and that he was being tricked. The search of his house finally started winding down around 1 in the morning, and it was eventually determined that the blood on Jim's motorcycle belonged to a female. Blood was also discovered in the buried freezer, reaffirming investigators' suspicions. Little did they know this was only the beginning of the horrific discoveries to be made. Still, to them, the truth of the matter was clear, and one FBI supervisor went as far as to voice his theory right in front of Jim. You're not wearing your helmet, because you always wear it. Second, if I tag somebody down there with shit, why are we even laying around? No, that's the next question for me is, if you tax it down there, why is it legal? I mean, real. Right. The thing I'm thinking is, I have a feeling, but like the attorney that we hired is gonna chop this thing up into small pieces that are understandable by regular people like myself. and that's what we got. And you got all this complex data or whatever. There's no data. Here's the thing. You're gonna The find helmet's there, it's got blood on it. His bike out here, it's got the same blood on it. The bike and the helmet have to be together. If you lose your helmet, dude, if you lose your helmet, the helmet's lost. I'm not buying that blood on my bike. I don't ask you to buy it, I'm just telling you. I'm not whispering to him, I'm just telling him. Right here, and I'm hearing you. Right. I'm telling you, I'm not That's buying fine. it. You're fine not to buy it. I'm not asking you a question if you should buy it or not. I'm just telling you, from my perspective, from how I look at this, if there's blood on the
helmet and The blood. way you're explaining it, it's like bing, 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 they all tie together. They're tiny, man. And the question is, In your scenario here, and the question is, if, as he said, if he was gonna kill that girl, why would he leave everything? and how did I haul her around? Yeah. How do you, There's where the truck comes in. There's where the truck comes in. Right. Oh, dude. And that's why you don't want to tell us about the You truck. gotta be because kidding. I gotta go back and get her, and I You didn't have a asked. helmet because it's dark out. And I had to wait till it's dark out because if I get her now, she's in the corner. If I get her now, she's gonna see me. So I can't go back Now, out. can I haul her on a I motorcycle? can't haul her on a motorcycle. And now when I go back and it's dark out, can't find the freaking helmet. See, this has been the big wind-up pitch at the end of the evening. But you know what? I'm not buying everything that I'm hearing. First of all, it's not the end of the evening, and 80% of what we just discussed, we didn't know an hour or two ago. So it isn't like it's been a planned thing. With the mountain of evidence stacked against him, it was no surprise when Jim was finally arrested just moments later for Sierra's abduction. Evidence processing continued following Jim's arrest, and it seemed like there would be no end to the disturbing discoveries. The mattress found in the makeshift hay bale room was tested for DNA alongside the blood-covered underwear, both of which came back as a match to Sierra. Additionally, zip ties, hair strands, dried blood, duct tape, a ski mask, and pepper spray were all found in Jim's truck. Although the authorities were prepared to move forward with Jim's prosecution without a body, it wasn't long until Sierra was finally discovered. Several hours after Jim's arrest, Sierra's remains were found by a search team where it had been shallowly buried in a field a few miles from Jim's property. While this discovery was disheartening enough, the state of Sierra's body made investigators' stomachs turn. She was found with her arms and legs bound behind her back, and from what they could tell, she had some sort of object stuck in her mouth. At the time of her death, she'd been wearing a lacy white cloth top, as well as an adult diaper. The white cloth top was found to be nearly identical to others found in Jim's bags of lingerie. It was also determined that the object in Sierra's mouth was a gag that was very similar to other BDSM items found on Jim's property. While Sierra had external wounds, including a laceration to her forehead and a contusion on her leg, it was determined that she died due to asphyxiation caused by the overly large gag. The discovery of Sierra's body caused unimaginable pain for those who loved her, but it was the final nail in the coffin for the case against Jim, and investigators had no doubt that he would pay for what he had done to her. In the lead-up to his trial, there was one thing on everybody's minds. Why was Jim so prepared for this abduction? Although he had made several mistakes which led to his arrest, he seemed to have an idea of what he was doing. With utmost horror, it was soon discovered that the reason Jim was so prepared was because this wasn't his first abduction. In 1990, 26-year-old Robin Gardner was out riding her bike when she was hit by a passing truck and knocked into a ditch. Although Robin initially thought the situation was just a bad accident, she soon realized how wrong she was. Robin found herself face to face with James Worley, the truck's driver, as he held a screwdriver to her neck and ordered her to get into his truck, or else he would kill her. Jim then put a pair of handcuffs on Robin and trapped her inside of his car. Luckily, Robin was able to break out of the car and tear down the street, where she was eventually found by a passing motorcyclist. He brought Robin to safety, allowing her to call the cops, and Jim was soon arrested. Although Jim insisted that Robin was making her entire story up, he was brought to trial and found guilty. Although he was sentenced to 3 to 10 years in prison, he would end up only serving for 2. As details about Jim's previous abduction charges came to light, it became sickeningly clear how similar Sierra Joggin and Robin Gardner's cases were, and a terrifying question was raised. Were there more victims? In 1996, only a few years after Jim was released from prison, he became a suspect in the case of Claudia Tinsley, an adult entertainer who'd gone missing. Although Jim never received any charges associated with the case, many believe that he may have more unknown victims. Jim's trial officially began in March of 2018,
and he was quickly found guilty on charges of felonious assault, kidnapping, abduction, tampering with evidence, aggravated murder, and abuse of a corpse. For his crimes, Jim was sentenced to capital punishment. Jim has managed to keep himself busy as he sits on death row. In a shocking move, he wrote a 105-page manifesto detailing how he believes he's being set up by police. Those who have seen the manifesto have commented on how creepy and meticulous Jim's handwriting is. His execution is currently set for May 20th, 2025. While Sierra's family was relieved that her killer was facing justice, they argued that her death might have been avoided entirely if police had known there was a violent offender in the area. A petition was created urging lawmakers to create a violent offender registry in Ohio. The petition got over 13,000 signatures, and by December of 2018, a bill known as Sierra's Law was signed into place. Although the law came at the cost of a precious life, Sierra's mother made comments stating that she hoped it could bring something positive from her daughter's tragic death. As well, following a wrongful death suit, Sheila Bachulik, Sierra's mother, was granted Jim's property. Calling it a dark piece of land, the grieving mother decided to have bulldozers completely demolish the farmhouse where he lived as part of her healing process and to honor Sierra's memory. When we reached out to Jim to speak about his case, he only had this to say: "Thanks, but I'm not interested." Čo to seká? Prečo to seká? Raz, výborne. Čo to seká? Vidím vás. Čo to bude? What? Prečo to seká? What? No to seká. Som nevidel. Ja si to musím načítať. Si tá vecia nestíha. No to stále seká. So... Ide aspoň zvuk. Demokracia. Vítam medzi nami aj člena predsedníctva pána Roberta Kaliňáka, advokátov Mareka Paru, Davida Lindnera a bývalého aktuálne informácie o útoku na opozíciu po prepustení.
Dámy a páni, obdobne ako včera, predčerom začne A že to seká. si môžu stať sami a že nemusíš sedieť bezdôvodne celé policajné zadržania a chcem obhajobu, pretože tá preukázateľne potvrdila To bude celé sekať. dovolenie, prakticky nikto nie je na dovolenkách. Toto len naznačuje na obrovskú mobilizáciu všetkých špinavcov, ktorí na svete existujú na Slovensku, aby sa pokúsili Smer slovenskú sociálnu demokraciu zatlačiť politicky do kúta. Ale dobre viete, že my sa... My sme v súvislosti s kauzou, ktorá sa týka Tibora Gašpara, našeho kandidáta za poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, povedali, že bol opätovne obvinený zo skutkov, ktoré boli už predmetom vyšetrovania v rámci kauzy očistec. Svedkovia boli vypočutí, všetko bolo dávno preverené a jednoducho nebolo čomu veriť. Viete, keď už vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí nás ľudsky nenávidia, nedokázali spracovať tento príbeh v čase, keď sa riešil očistec, tak bolo evidentné, že všetky tie pokusy zatiahnuť Tibora Gašpara do nejakých skutkov boli tak chabé a tak vymyslené, že to radšej nechali tak. Na včerajšej tlačovej konferencii sme púšťali nejaké nahrávky a prepisy, ktoré sa týkali korunného svedka udávača pána Slobodníka, ktorý jediný svedčí proti Tiborovi Gašparovi. A padla otázka, že prečo mu veríme, tomu Slobodníkovi. Samozrejme na to je jednoduchá odpoveď, že zaujímavé, že mu veria všetci prokurátori Úradu špeciálnej prokuratúry a vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry. A keď hovorí veci, ktoré ho samotného diskvalifikujú, pretože on si nič nepamätá, on jednoducho nič nevie, on v živote pre Norberta Bodora nič neurobil, nič mu nedával, tak vtedy to samozrejme už nie je pravda, lebo to niekomu nevyhovuje. Ale keď hovorí na nás zlé veci, tak to vždy pravda je. Dovolte mi teraz, aby som vám pustil veľmi dôležitú vec, ktorá sa priamo týka tejto kauzy. Týka sa presne skutku, z ktorého je Tibor Gašpar, podobne aj s pánom Štálom, obvinený. Aj kriminálnej agentúry pána Vojtuša, myslím, že niekde sa potom objavuje aj pán Ďurka. A hovoria presne o prípade, ktorý je dnes založený na výpovediach Slobodníka. Toto bol dôvod, dámy a páni, čo budete teraz počuť, prečo sa vyšetrovatelia, keď riešili očistec, touto že poprosím o pustenie tejto nahrávky. Lookout, Mausoleum, Mesa, Mudgazer. Dámy a páni, myslím si, že ak vyšetrovatelia, ktorí sa bavia o tomto skutočne presne o výpovede, je samotným vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry natoľko spochybnený, že jeho reči na adresu Tibora Gašpara a Štála sa nedali vôbec Markízy, že či veríme zrazu Slobodníkovi, my sme mu nikdy neverili, ale keď sám o sebe hovorí, že nikdy nič nevie a nikdy nič nevedel a nehovoriac o tom, že nikdy od Nora Bodora žiadne peniaze ani žiadne pokyny nebral, tak sme to povedali, že sme chceli ponúknuť tento prepis, ktorý ukazuje, akú mieru dôveryhodnosti pán Slobodník, vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry má. Napriek tomu, ako vidíte, tú lavínu útoku na opozíciu, predovšetkým na stranu Smer, tak sa vyťahli veci, ktoré neboli vtedy použiteľné alebo nič iné nemajú. Spracovali sa do obvinenia a Tibor Gašpar bol ráno
Celý tento útok, ktorý sa týkal našeho kandidáta, našeho významného kandidáta na kandidátke Tibora Gašpara, bol zle pripravený a bol zbabraný. Takže chcem zablahoželať vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry a prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry, ktorí to pripravovali a ktorí dopadli tak, ako dopadli. Ja to teraz popíšem veľmi jednoducho a po slovensky, čo sa vlastne udialo. Predovšetkým chcem povedať, dámy a páni, že na zadržanie mala polícia k dispozícii 48 hodín v prípade Tibora Gašpara. Do 48 hodín buď obvineného musia prepustiť, alebo ho postavia pred súd s návrhom na vzatie do väzby. Tibor Gašpar bol vypočutý hneď v deň zadržania, v piatok v popoludnejších hodinách. Po skončení jeho výsluchu v piatok cca o 15. 16. hodine sa nedial absolútne žiadny úkon. Tibor Gašpar sedel celé policajného zadržania od 15. alebo 16. hodiny do piatok popoludní a nič sa nedialo. Nedialo sa nič o 17., o 18., o 20., o polnoci. Nedialo sa nič ráno. Marek Parauhajca už informoval, že sa pokúšal nájsť strateného vyšetrovateľa, pýtal sa, robia sa nejaké úkony, môžeme ísť do spisu, všetko sa vybavovalo buď skladaním telefónu alebo mlčaním. 1 hodina povede, nedialo sa nič, 4 hodiny nedialo sa nič, 6 hodín nedialo sa nič, 12 hodín v noci nedialo sa nič. Nech mi niekto vysvetlí, ak sa nič nedialo od 15. hodiny v piatok popoludní, prečo pustili Tibora Gašpara z celý policajného zadržania v nedeľu ráno o 2 hodiny. Nech mi to niekto vysvetlí. Ale to samozrejme nie je všetko. Podstatne dôležitejšie, dámy a páni, je, že pravdepodobne od okamihu zadržania Tibora Gašpara, vznesenia obvinenia a jeho výsluchu a potom, čo sme predložili vážne dôkazy prospech Tibora Gašpara, musela vrieť atmosféra tak na Národnej kriminálnej agentúre a musela vrieť atmosféra aj na Úrade špeciálnej prokuratúry. A môže sa na mňa hnevať pán Ódor, koľko chce s pani Čaputovou. Nepochybujem o tom, že Lipšic s nimi komunikoval túto vec. Nepochybujem, lebo vedeli, že vstúpili do hovna. A do veľkého a dobre smradlavého. A keďže táto situácia sa vyvíjala tak, ako sa vyvíjala, mi dovolte, aby som pripomenul, že my tu máme hrubé porušenie ústavy Slovenskej republiky a hrubé porušenie trestného poriadku. Keď sme sa pripravovali chvíľku na túto tlačovú konferenciu, tak som sa na to pýtal práve Mareka Paru, ktorého považujem za skvelého obhajcu v trestných veciach. A spýtal som sa ho, Marek, prosím vás, viem si predstaviť, že môže byť nejaký obvinený, ktorý nie je znalý práva. Môže to byť niekto, kto spáchal napríklad nejakú lúpež v nejakej osade alebo urobil niečo, čo niekedy samozrejme sa v živote stáva. A tento človek je obvinený, je zadržaný, tak si povedia vyšetrovatelia, povie si aj ten prokurátor, že sa, dobre, to nejako zlepíme, tento človek nemusí mať až tak rešpektované práva, ktoré sú garantované ústavou alebo trestným poriadkom. Ale vysvetlite mi, dámy a páni, ako sa môže stať, že oni zadržia bývalého prezidenta policajného zboru, bývalého dlhoročného vyšetrovateľa, ktorý pozná trestný poriadok na spamäť. Zadržia človeka, ktorý má okolo seba mimoriadne kvalifikovaný právny tím, ktorý presne vie, aké práva človek, ktorý je zadržaný, má. Tak teraz dobre počúvajte, čo hovorí ústava. Ak je zadržaný, obvinený alebo podozrivý, tak i hneď po zadržaní musí byť vypočutý a musí mu byť oznámené, z akých dôvodov bol zadržaný. A zadržaná osoba v tomto prípade môže byť len z dôvodov väzby, kedy jednoducho je predpoklad, že by utekal, že by páchal ďalšiu trestnú činnosť alebo ovplyvňoval svedkov. Od 4. hodiny 40. minúty ráno v piatok do 2. hodiny v nedeľu ráno nikto Tiborovi Gašparovi nepovedal ani pol slova, prečo bol zadržaný, aký dôvod väzby u neho videli, že také... Bude sa číslovať. Môžem povedať, že trestný poriadok ide ďalej. Trestný poriadok hovorí, že má byť informovaný o dôvodu zadržania bezodkladne. To, ako je možné, že v takomto extrémnom prípade, exponovanom, budú sa číslovať. Verejnej medializácie. Keď vedeli, že obvinený je človek
znali práva, perfektne znali práva. Keď vedeli, že jeho tím je perfektne znalý práv. Budú sa cheeseové mapy, budú sa cheesovať. Bude to masívny cheese. Masívny cheese. Bude to cheese. Bude to masívny cheese. Bude to masívny cheese. Bude to cheese. Konečne budeme kvalitne cheesovať mapu. Kvalitne cheesovať. Uvidíme, no. Najneskôr v pondelok by som chcel ísť na mapy. Najneskôr v pondelok by som chcel ísť na mapy a v útorok by som chcel začať už cheesovanie. Cheesovanie map, uvidíme ako to pôjde.
Ja viem, si poviete, čo, Poďme ako to oni povedia. to povedali, alebo nepovedali, to tak ale nie je. Veď snáď platia základné pravidlá hry, že keď niekoho zoberiem do celý policajného zadržania, tak vlastne poviem, pán obvinený alebo obvinený Gašpar, ste tu preto, lebo sa bojíme, že budete niekoho ovplyvňovať. Marek Para sa pokúšal kontaktovať strateného vyšetrovateľa, neexistujúceho dozorového prokurátora, aby povedali, že povedzte, sa musíme brániť, ak dáte náhodou návrh na vzatie do väzby. Ako to teda bolo celé pripravené, dámy a páni, že bolo treba ráno 4:40 niekoho vytiahnuť z domu, aby ho potom potichu o 2 ráno pustili. Prečo ho o 2 ráno pustili? No, aby ste tam neboli. Lebo si mysleli, že o 2 ráno novinári budú spať, hoci myslím, že nejaké 2 kamery tam boli a niečo zaznamenali. Ďalej vám chcem povedať, dámy a páni, že trestný poriadok hovorí, že na takéto zadržanie sa vyžaduje predbežný súhlas dozorového prokurátora. Áno, sú tam nejaké výnimky, keď to neznesie odklad alebo niečo podobné, ale čo tu nezneslo odklad? Tibor Gašpar bol doma, vždy spolupracoval na všetky obvinenia, reaguje na všetky predvolania, reaguje. Takže pýtame sa úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý dozorový prokurátor tú sprostosť podpísal. Ktorý dozorový prokurátor súhlasil s tým, že 4:40 došli kukláči do rodinného domu Tibora Gašpara, že ho zobrali, hrubo porušili jeho základné ústavné práva, samozrejme to bude predmetom podania na Ústavný súd Slovenskej republiky, aby ho potom potichu o 2 ráno v nedeľu pustili bez toho, aby sa robili akékoľvek úkony. Prakticky tie úkony sa nerobili skoro 30 hodín. Tak si zoberiem, že o 3 hodine 32-34 hodín žiadne úkony. Ak niekto mi chce povedať, publiku. A ja si myslím, že v tomto prípade mimoriadne sa pomýlili, mali to mimoriadne Takže opäť nie to vypukne a a takto nejako bude majú iný názor na zneužívanie trestného práva. Pretože ja tomu rozumiem, že sa potrebuje Pondelok. kvôli trestnej strojke. Veď v koľko útorok by ľudí sa mali bolo, čízovať mapy aby v došlo útorok. k zmene trestného poriadku a k paragrafu V 360. útorok by sa mali čízovať Určite to mapy. budú chcieť vrátiť Alačovi, Od útorka. riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, ktorý s nimi nechce My sme mali začať čízovať mapy. nechce v týchto špinavostiach. A práve bola to tajná služba, ktorá poskytla správu predsedovi Národnej rady, ktorú, myslím, v máji 2021 musel predseda Národnej rady poslancom prečítať a vyvolala takú nevôľu, ako v tomto okamihu vyvolala. Je zúfalstvo, v Sorošovskom tábore je chaos a zúfalstvo. A vedia, že musia urobiť čokoľvek na svete a neštítia sa ničoho. Už sme vysvetlili, prečo súhlasila Čaputová s 30. septembrom. No preto, lebo treba dokončiť zatváranie, likvidáciu a samozrejme diskreditáciu opozície, aby vyhral Sorošov tábor na Slovensku. A ja chcem zablahoželať Siartovi, že to presne pomenoval, o čo to teraz ide. Každý, kto má iný názor na národné záujmy, každý, kto chce chrániť národné záujmy Slovenskej republiky alebo inej krajiny, každý, kto má iný názor na eticko-hodnotové otázky, musí byť odstránený, keď už nejako inak, tak zatvorený, aby tu nesmrdel v priebehu predvolebnej kampane alebo počas samostatných volieb. Dámy a páni, ja si myslím, že po tomto všetkom by mal prvý krok urobiť Odor, okamžite odvolať ako minister vnútra prezidenta policajného zboru Hamrana. Tam iné riešenie nie je. Za toto musí niesť Hamran zodpovednosť. Mimochodom, v mene všetkých tých tisícov ľudí, zo včerajška aj dneška pozdravujem pána Hamrana, ktorí stoja na diaľnici medzi Sencom a Trnavou, lebo nejaký idiot z polície dal súhlas na malovanie čiar pre Trnavou a ľudia tam 1,5 hodiny čakajú v obrovských radoch. Na toto čas Hamran nemá, ale organizovať takéto prasačiny s Čaputovou, s Lipšitom a s ďalšími na to čas má. Poďalšie, je to tak evidentné zlyhanie celej vlády a ministra vnútra, v tomto prípade Odora, že mala by prezidentka okamžite urobiť kroky aj voči Odorovi. Samozrejme, Odor už je aj obesený, už je aj utopený, už je všetko s ním. Neviem, čo ešte s ním môže urobiť, ale minimálne by mala prezidentka zaujať k tomuto postoj, ktorý bude tvrdý, lenže keďže prezidentka stojí na špici celého tohto tábora proti opozícii, tak si myslím, že to prejde mlčanie. Ako ste tieto veci? Bude chrániť Ďurku, bude chrániť Čurilu a všetkých týchto vagabundov, ktorí robia od roku 2020 to, čo robia. Pripravujeme celý rad právnych krokov, pokiaľ ide o hrubé porušenie práv Tibora Gašpara. Prosím každého jedného, kto má základné právnické vzdelanie, pozrite si ústavu a trestný poriadok. Takéto očividné
takéto nevídané porušenie základných práv človeka, ktorý bol z politických dôvodov obvinený, to sme tu ešte nemali. Aby nepovedali človeku, prečo ho zadržali. To je presne ako nám, keď nás zo Sumraku obvinili, tak nám nechceli povedať, z čoho sme obvinení, lebo on to nečítal, ten vyšetrovateľ, a nevedel, čo nám má alebo nemá povedať. Takže som veľmi rád, že Tibor Gašpar je tu opäť s nami, že sa môže zaradiť do súboja. Budeme ho potrebovať aj preto, lebo To pre mňa nebolo zlé. špina sa začne riať od zajtrajšieho dňa. Ja si myslím, že takáto špinavá Sorošovská kampaň tu nikdy nebola. A Šimečka mal pravdu. Bez peňazí Soroša by sme nikdy neporazili Mečiara, povedal Šimečka. Tak vám garantujem, že teraz sú nasadené veľké peniaze, aby bol porazený Fico a celá opozícia. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo. Nie som idea. Lebo aj z policie Možno sa budem špecovať zase na tento. To je solidné. verím, že sa budeme vedieť vyjadriť aj podrobne. Solidné brnanie, Toto je František Vojtu, solidné razisty, v kauze Očistec viedol bariéry. s tým, že sám neveril. A nie je drahý. mu sám o ňom hovorí v takých úvozovkách superlatívoch, že je vidieť, akú nízku hodnotu spolahlivosti tento. Aj daj. Navrhovali pánovi Františkovi Vojtušovi, poďme robiť ďalšie dôkazy, poďme preveriť jednotlivé medzery, Rozumeli sme prečo. Dneska tomu rozumieme, lebo tomu on sám neverí. A keď mám nadviazať na aktuálne prešetrovanú kauzu, ktorá je v podstate taká sesterská kauza, súvisiaca s kauzou Očistec, tak by bolo čudné, že pokiaľ kauza Očistec je taká výstavná, tie dôkazy sú také solidné, do seba zapadajúce a proste všemohúce, tak prečo tieto dôkazy nie sú použité, teda prečo ich na podporu svojich argumentov? No práve preto, lebo sú v rozpore s aktuálnymi tvrdeniami pána Slobodníka. Pán Slobodník totiž na zavolanie mení výpoveď. Vždy ho vylúčia na nejaké samostatné konanie a snažia sa jeho v súvislosti s predchádzajúcimi klamstvami. Na toto aktuálne dopláca pán doktor Roman Štáb, ktorý bol v podstate, tak povedať, kardinálny dôkaz všetkých klamstiev pána Bernarda Slobodníka v kauze Očistec. A preto musel, alebo musí aktuálne padnúť, musí byť popravený, musí byť zadržaný a musí byť touto skupinou proste likvidovaný. Aby som sa dostal späť k zadržaniu a dôvodom zadržania, my sme sa dostali len veľmi jednoduchú informáciu, že má byť podľa názoru vyšetrovateľa daný tzv. Kolúzny dôvod väzby. Teda obáva, že by sme niečo mohli ovplyvňovať, nepovedali nám však konkrétne čo. Treba si však uvedomiť, aký má... Kápas by išiel tiež. Tento kolúzny dôvod, historický vývoj. Zanikol kolúzny dôvod väzby a následne ústavný súd konštatoval, že boli porušené práva môjho klienta inžiniera Bodora a že bol vo väzbe bez právneho titulu. Samozrejme aj ostatné dôvody väzby v kauze Očistec. A väčšinou som sa vždy rozhodol custom Bernane. Následne 13. Škoda, že nie je takéto. Koniec roka 2021 a 13. zadržaniu inžiniera Norberta Bodora, ale nie v kauze Očistec, kde predtým nebol vo väzbe. Čili ho v kauze Judáš, teda účelové zadržanie a prepustilo zo zadržania. Potom boli obidvaja moji a potom došlo k tomuto extempore, kde vyšetrovateľ ušiel, schovával sa, zatajoval sa mi, neumožnil mi nahliadnúť do... Tak ako už povedal môj predrečník, ako je možné, že niekto dá súhlas na zadržanie, neinformuje na... Takže toto sú závažné fakty, kde
Čurilovci a celá NAKA to záštito USP evidentne zneužíva a do budúcna sa chystá ako predvolebnú kampaň zneužívať inštitút zadržania na vynúcovanie si svojich cieľov, ktoré si predsavzali proti politickej strane Smer ešte Repom, Šúrekom, Slobodníkom a ostatnými v tomto zločinnom zoskupení. Toľko z mojej strany. Ďakujem, ja iba stručne doplním pána kolegu. Sa nejedná iba o hrubé zneužitie inštitútu zadržania, teda inštitútu trestného práva. Nejedná sa iba o hrubé porušenie ústavy, ale zadržanie generála Gašpara má aj európsko-právny rozmer, pretože priamo porušuje článok 18 dohovoru. Článok 18 dohovoru sme argumentovali už opakovane, pretože prvou takou lastovičkou pokusnou, ako bude určite si pamätáte, že bol organizovaný politickou stranou Smer a bol zadržaný jej hlavný predstaviteľ, pán poslanec Fico, s tým účelom, aby mu bolo zabránené tento autoprotest viesť. Následne ďalšou udalosťou, kde bola skúšaná reakcia verejnosti, bolo absolútne bezprecedentný pokus vziať pána poslanca Fica do väzby. A my sme týmto spôsobom argumentovali aj na rozhodnutie generálneho prokurátora podľa paragrafu 363, ktorým bola zrušená kauza Súmrak, že zámerom pána doktora Fica do väzby bolo nie zabrániť mu z nejakej vymyslenej trestnej činnosti, ale primárne ako sme toho svedkami aj v tejto situácii. Ja som používal pokusom, Gašpara, ktoré tiež nesledovalo zákonom stanovený cieľ, teda nesledovalo legitímny cieľ, ktorým bolo údajné ovplyvňovanie svedkov, ale základným cieľom bolo obmedziť ho v jeho politických aktivitách, pretože v ostatnom období je mimoriadne politicky aktívny. Takže toto sú hlavné ciele, ktoré článok 18 dohovoru má brániť. Tento dohovor je mimoriadne dôležitý aj v demokratických krajinách. O to väčší význam má tam, kde demokracia ustupuje do úzadia a kde sa demokracia len predstiera. Mám pocit, že v ostatnom období článok 18 dohovoru totiž má brániť tomu, aby základné práva, ktoré tento článok... Tento by som si mal prejsť. Neboli obmedzované. Tento sa dá kúpiť za relatívne lacné sumy. Ako účel zákony. Tak ako poznamenal pán doktor Para, v tomto prípade nebola splnená ani jedna jediná materiálna podmienka pre zadržanie Ja som preferoval tento inštitút ako väzba. Rovnako invazívny z toho dôvodu, že je vám obmedzená osobná sloboda na 48 hodín, respektíve 48 až 72. Pokiaľ dojde k obmedzeniu, môže dojsť k utlmeniu politických aktivít a takýto invazívny spôsob má pre politikov nepochybne tzv. Chilling efekt, teda má im zabrániť prípadne ďalšej politické aktivite. Rozmer, pretože budeme samozrejme do budúcnosti pripravovať ďalšie procesné postupy, ako zabrániť tomu, aby sa takéto niečo opakovalo, čomu sa samozrejme podľa toho, čo povedal pán doktor Fico, v budúcnosti nebude dať zabrániť. Ďakujem. Ja som niekde používal aj Carapace. Celá kampaň v tej najšpinavšej podobe, ako ste to používal Carapace.
Oni ho Silné nerfli. Slovensko sa bráni, Tu mal ono nemá nič 336. spoločné s tými, ktorí sa dnes tomuto venujú, nič nemá spoločné s aktivitami mimovládnych organizácií, s nikým nemá nič spoločné. Ale architektom týchto vecí bol predsa pán Spíšiak, ktorý kandiduje na jej kandidátke. Ochrancom tejto skupiny policajtov, ktorá porušuje všetky základné pravidlá demokracie, ústavy a trestného poriadku, je prezidentka Čaputová, ako bývalá podpredsednička. Tu má 336. Ale nepočul som, že by sa niekedy od nej dištancovalo progresívne Slovensko. More of mischief. To na to, aby zakročil. Aby v prípade podozrení, ako je to v každej normálnej krajine, postavil policajtov mimo služby a vyšetril celý prípad. Nie. Namiesto toho pod dozorom a schválením prezidentky alebo pána Spíšiaka ako vysokého kandidáta progresívneho Slovenska bola zastavená policajná akcia proti týmto policajtom, kedy mali byť zadržaní všetci tí, ktorí krivo svedčili. Dnes je kvôli tomu stíhaný pán Kovaržík a je stíhaný už 3. rok. Možno bude ďalších 10 rokov stíhaný. To znamená, práve začala kampaň, ktorá má predstavovať pomstu všetkým tým, ktorí neumožnili hladké zničenie celej opozície na základe báchoriek. Veď ste toho svedkami. Všetky veci, ktoré kedy boli otvorené, boli len rozprávkové príbehy, ktoré sa snažili poskladať do všetkých novinárskych článkov, filmov a neviem akých seriálov, ktoré sa snažili poukázať na nejaké kauzy. V skutočnosti žiadne neboli vyšetrované. A obvinení sme boli na konci dňa z toho, že sme povedali, že bývalý prezident Kiska je daňový podvodník a že premiér Matovič je daňový podvodník. To je výsledok toho celého? To znamená, zaviedli systém, len veľmi krátka poznámka druhá k odbornej časti, zaviedli systém, ktorý nikde na svete nie je. Kajúcnici, ktorí majú usvedčovať len páchateľov, keď nie je dostatok dôkazov, na Slovensku sú tak použijem toto. Golet Gauntlety dokopy s týmto. Je to ako keď proste vybehne futbalista, prihrá si, potom ocentruje a sám dá hlavičkou. Potom ide na to 25 levelové zombie aspoň. Všetko. A dnes práve v spolupráci s týmito ľuďmi pripravujú obrovskú akciu, ktorá má znamenať očistenie týchto ľudí, ktorí sú konfrontovaní s relevantnými dôkazmi, ktoré každý deň môžete vidieť alebo čítať a budeme ich pravidelne prinášať a snažia sa zmeniť tú situáciu a zachrániť sa. Aby dokázali urobiť taký politický systém, ktorý ich naďalej bude chrániť. Prípad generála Tibora Gašpara je toho jasným dôkazom. Nie len, že už špecializovaný trestný súd sa na fixovanie úradu špeciálnej prokuratúry nemôže pozerať, toto nerfli. ale už aj úrad špeciálnej prokuratúry na to, čo predvádza policajný zbor pod vedením pána Hamrana, nechcel pristúpiť na túto hru. Žiadny iný dôvod a vysvetlenie neexistuje. Že za 24 hodín alebo za 48 hodín sa zrazu zmenil celý názor na zadržanie. Že najprv bolo treba o 4. robiť invazívny úkon, bolo treba prísť s kúklačmi a PPUčkom a neviem čím všetkým do domu kandidáta politickej strany Smer. A za 48 hodín vlastne to až tak netreba. Lebo sa ukázalo, aký obrovský nezmysel to je a zase len rozprávky a báchorky, čo si niekto myslel, cítil, videl, prisnilo sa mu. On síce nevie to dokázať, ale snívalo sa mu, že by to tam niekde mohlo byť. Všetkým sa snívalo, že vo všetkých veciach, ktoré sa kedy na Slovensku udiali, musí vystupovať vždy principiálne. Fico, Bodor, Gašpar a všetky tie ostatné mená, ktoré dôverne poznáte. Čiže za túto situáciu, teda, keď aj úrad špeciálnej prokuratúry sa dištancoval od tohto nezákonného postupu, je zodpovedný len a len prezident Hamran. A je jednoduché, ako môže pán premiér Odor v demisii a pani prezidentka nám preukázať, či s tým majú niečo spoločné, alebo s tým niečo spoločné nemajú. Ak o tom nevedeli a takýmto spôsobom sa vážne zasiahlo do predvolebnej kampane a zjavne sa zasahovať bude, musí prezident Hamran skončiť. Alebo potom s tým súhlasia, participujú na tejto špinavej kampani a potom ho tam môžu nechať. Majú len dve veci na výber.
Ďakujem pekne. To bola jedna Dámy a vec. páni, dovolte mi na úvod, aby som najprv poďakoval Atlas všetkým, ktorí changes. za tieto 2 dni vyjadrili podporu mojej osobe, respektíve mojej rodine a svojím názorom, ktorí sa nebali prezentovať na sociálnych sieťach alebo aj osobne, ukázali, že keď sa možno zoprieme tomu, čo sa tu deje, tak na to reagujú aj tí, ktorí... To bola jedna vec. Opäť, keby nebola tá podpora zvonku, ktorú som dostal, by to možno prešlo v nejakom takom... To bola nejaká vec. Potichu a nikto by sa nezaoberal nejakou nezákonnosťou v celom konaní. Kde to bolo? Tak jak bolo povedané, ja som bol vyšetrovateľ a keby mi bol pán vyšetrovateľ Konečný, ktorý sa schovával predo mnou 2 dní, poslal predvolanku, tak ja by som bol prišiel. Bol by ma vypočul a keby po obsahu mojej výpovede a obsahu iných dôkazov skonštatoval, že ma chce zadržať, tak by mi bol oznámil, že ma zadrží. Nebolo vôbec nutné, aby tam ráno prišli tak, jak prišli. Je letné obdobie, u mňa často prespávajú 2 vnúčky. Majú dobrý vzťah s dedom, majú dobrý vzťah s babkou. Nechcel si predstaviť, keby museli zažiť len to, že by tam stretli 3 čiernych chlapov so samopalmi a s kuflami. Z akého dôvodu sa pýtam? Jednoducho, tak jak bolo povedané, keď niekoho zadržiavate a máte vedomosť o tom, že to bude pre Bčko, teda pre ovplyvňovanie, tak už by ste mal mať aj predstavu, koho by som mali zovplyvňovať. To chcel povedať pán doktor Para, to sme chceli počuť. Povedzte, či Jana Mrkvičku, Jožka Mrkvičku, Bernarda Slobodníka, koho? Už nehovorím o tom, že ide o prípady, ktoré sa vyšetrujú 3 roky. Ak tu bolo nejaký priestor na vykonanie všetkých úkonov, tak 3-ročný. Ja som už z väzby doma 2 roky a ani ja som nezaznamenal, že by niekto povedal, že niečo ovplyvňuje, či vo vzťahu k očistcu alebo terajšie vyšetrovanie. Považujem toto celé za absurdné. Čo chcem ďalej doplniť? Toto nie je celá nahrávka. Nahrávka pokračuje tým, že sa vyjadrujú konkrétne k Štálovi. Hovoria o prípade, ktorý je súčasťou tohto obvinenia. To vám ešte budeme púšťať dodatočne. Ja to dám na vedomie preto, aby ste pochopili, že oni rozprávajú o prípade, ktorý sa teraz ďalej, ktorý sa bol 2 dní, celé policajné zaistenie. Rozprávajú spôsobom, že Bernard Slobodník si raz vymýšľal tak, raz si vymýšľal tak. Nie content features. Majú všetko k dispozícii, ako hovorí doktor Para. Z očistu si mohli takto vyťahovať všetky dôkazy, mohol si ich pán vyšetrovateľ Konečný, aby sa počul, preštudovať a potom mohol robiť závery. Kladiem si len 2 otázky. Je to zámer, alebo je to neodbornosť, hlúposť? Neviem, čo si mám z toho vysvetliť, lebo keď je to zámer, tak sú... Meticulous praise. Ľudia z bezpečnostného prostredia dnes určite ešte stále rozmýšľajú nad tým. Toto zabezpečí, že už aj tá vec nebude ani taká dôležitá, aby som mal. Aby som mal v brnení už to bude o niečo. Čo asi zahýbalo mnohými, ktorí v tom prostredí pracujú. A tu máte dneska odpoveď. 300%. Pretože scenár je nakreslený, je presne určené, akým spôsobom sa bude zneužívať trestné právo na politický súboj. Politická strana Smer je tu od roku 1990 a svojou politikou, svojimi hodnotami oslovuje... To znamená, že bude mať kvantitu, ja neviem, 50%. Riadila, aby... Tak to bude 200% na realitu. Stabilitu a nejaký pokoj. Keďže sa dlhodobo politické strany, ktoré jej oponujú so svojimi pohľadmi na túto spoločnosť, nevedia politickými nástrojmi zbaviť alebo ju nejakým spôsobom presvedčiť tých občanov, že majú voliť teda niekoho iného, nie Smer, tak sa začalo najprv mediálne masírovanie o tom, že Smer je zločinecká organizácia, vytváral sa pocit kolektívnej viny okolo Smeru, štvali sa niektorí predstavitelia Smeru. Vedia, pripomeniem len to, ako ste uštvali niektorí médiá Pavla Pašku, významného onoho času predstaviteľa Smeru, podpredsedu strany Smer. Toto pokračovalo. Táto štvanica na Smer tu je už niekoľko 10 ročí a keď už sme nevedeli iným spôsobom, tak samozrejme sa zneužila vražda novinára Kuciaka a jeho priateľky. To, čo sa udialo po vražde, to bol ukážkový príklad toho, ako sa pomocou spravodajských hier a rôznych ďalších pomocok, ako sú mimovládky a vybrané médiá,
útočilo na stranu Smer a nepoužíval sa klasický štandardný politický súboj. A dnes sme svedkami ďalšieho štádia, neviem, či to ešte má nejaké pokračovanie, a to je tvrdá kriminalizácia. Pomocou vykonštruovaných procesov, pomocou spravodajských hier, pretože tu sa budú objavovať pravdepodobne ďalšie nejaké nahrávky, na ktorých sa bude rozprávať o predstaviteľoch strany Smer a podobne, len s cieľom, aby sa ich naďalej pokusili diskreditovať. Osobne si myslím, že týmto spôsobom si tak trochu strelili do hlavy, alebo až, teda, ak sa hovorí do kolena, tak podľa mňa až do hlavy, lebo na toto musí tá verejnosť určite nejako reagovať. My to budeme verejnosti vysvetľovať. Budeme im predkladať dôkazy. Mňa poznáte ako človeka, ktorý sa v poslednej dobe snaží verejnosti ponúknuť informácie o tom, ako funguje táto skupina ľudí, a nikdy som nehovoril subjektívne pocity. Keď budeme predkladať, tak ako v diskusiách politických alebo na takýchto tlačových briefingoch, dôkazy. Poviem ešte jeden príklad, aby ste pochopili. Stíhajú ma za to, v tomto prípade, že kajúcnik povedal, že som mal vedomosť o nejakom korupčnom údajnom podvode. Konaní. Dovolím si povedať vzhľadom na pravdivosť súdnika, že treba zobrať s veľkou rezervou aj tieto tvrdenia o týchto korupčných konaniach, pretože Slobodník sa o nich vyjadroval v minulosti úplne inak. Na nahrávkach Čurilovcov, ktoré si viete prečítať v uznesení generálnej prokuratúry, kde sú citácie zvukové, je prítomný pri tvorbe uznesenia účelového, vyfabulovaného za účelom zavretia. Dávam to do porovnania. Máte pocit, že by sedeli vedľa mňa v celej Daňko a Kiš? Že nezabránili svojim podriadeným páchaním trestnej činnosti? No ja taký pocit nemám. A vedel by som vyzniesť ďalšie takéto konkrétne príklady, aby ste pochopili, ako sa tu dôrazne niečo robí. Hovorím to aj pre prokurátorov krajskej prokuratúry, ktorí tieto dôkazy ku Kišovi Daňkovi majú. Prečo nekonali tak, ako voči mne vyšetrovateľ konečný Znaka? Prečo neboli zadržaní, prečo neboli urobené takéto invazívne úkony? Takže ak to zhrniem, ak neviete bojovať s politickou stranou Smer, politickými prostriedkami, nástrojmi a neviete osloviť ľudí hodnotami, tak aspoň odíďte a nie tým, že jednoducho zneužívate. Vy zatvárate ľudí. Na výsluchoch tejto osoby sú ľudia vo väzbe dlhé mesiace a už sú odsúdení na dlhé roky. Na základe výsluchov tejto osoby, to hovorím sudcom, aby si zvážili, čo používajú v rámci toho, keď vyriekajú tieto rozsudky, ktoré sú, hovorím, na dlhé roky a ktoré poškodzujú konkrétne osoby a konkrétne rodiny. Ďakujem. Ďakujem pekne, páni, nech sa páči vaše otázky. Hildová TVS, ja mám viacero otázok pre upresnenie. Hovorili ste, že ide o porušovanie ústavných práv a že teda je to na podanie na ústavný súd, to znamená, že podáte aj konkrétnu podanie na vyšetrovateľa, alebo... Ak je porušené ľudské právo, tak sú rôzne procesné postupy, následné vrchové podanie ústavnej sťažnosti, teda ústavy Slovenskej republiky, kde sa domáhate konštatovanie ústavného súdu, že základné ľudské právo bolo porušené. A keď som citoval z ústavy, že zadržaná osoba musí byť citom podľa ústavy hneď informovaná o dôvodoch zadržania, je to základné ľudské právo, a ústavný súd bude musieť rozhodnúť, či došlo alebo nedošlo k porušeniu tohto základného ľudského práva. Áno, ja sa domnievam, že nič iné nám nezostáva, pretože keď bude to točná zbierka, bude 27-28 rozhodnutí ústavného súdu, kde sa konštatuje porušovanie ľudských práv, a ak sú takéto očividné prípady, tak nemáme dôvod šokuje, že toto uvedia ľuďom, ktorí sa vyznajú práve na tom, ktoré človeku povedia si na to, protiprávne zabrané, tam to bude vyzerať stále budeme riešiť útoky, výmysly, obvinenia. Ja naozaj čakám veľmi tajňák, že nás budú čakám, že to je samozrejme nevyužíme len prostriedky ústavnoprávnej ochrany,
máme ďalšie dôkazy o tom, konkrétne ale minulosti zrejma Pálinka, vyšetrovateľom tu na spomínku. Toto, čo urobili teraz, doplňa to celú mozaiku. Myslím, že sa snaží vyhodiť aj trestnú právnu zodpovednosť, a nezabráňa tomu, nezabráňa nejakému výskytu alebo nejakému tento vzdielaniu názoru na riadenie. Konečná všetkých regulátorka prípady z tej dotáčky, kde ráno nabehli, urobili pomerne silné invazívne zásahy, vrátane domových prehliadok, potom tých ľudí držali celý deň. Média boli krmené informáciami, že to je obrovská kauza. Všetci písali, že polovička PPAčky je zatvorená, zadržaná, čakalo sa na vyhnutie, všetci boli večer pustené a viete, že touto tému sa zaoberá už aj Európska komisia, pretože je nevídané takto zakročiť. A v podstate to boli jeden z dôvodov, prečo všetko padá. Zaujal som to. Niečo je. To sa pusté. 40 doberový Tibora Gašpara a pustia ho o 2 ráno. Po takmer 48 hodinách tej pristúpenia, potichu a na ten naša, aby to nikto nevidel. Evidentné zneužitie trestného práva na politické účely. Oni predpokladajú, že dozorový prokurátor podpísal zadržanie Tibora Gašpara. Keď to pôjde veľmi, to sa dá návrhnúť za tie dovedby, sudca zoberie Tibora Gašpara a potom dovedby, že sa posedí. Áno, že sa Senát 5 tento potom posvetí členov a keby sa aj Kliment vylúčil, tak jeho kolegovia, ktorí robia presne to, čo hovorí Kliment. A opäť by sa hovorí, vidíte, mali sme pravdu, to sú zločinci v tom sme. A ešte by nám zobrali významného predstaviteľa, ktorú máme v kampani. To je ten paragraf 18, článok 18 dohovoru, ktorý jasne hovorí, že nemôžete iné dôvody na obmedzenie osobnej slobody použiť také, čo sú zákonné. A nie, že dôvodom je, zatvoríme Fica, Kaliňáka, Gašpara, všetkých, aby sme zničili stranu Smer. No, takýto článok ani paragraf neexistuje v žiadnom predpise ani tej najafrickejšej autoritatívnej krajine, aká existuje. Pani redaktorka, to máte to isté, ako sa udialo v prípade. Pricháte, je vedené trestné stíhanie, je tam právoplatne obvinená osoba, ktorá skrytým spôsobom smerovala k úplne inému účelu, ako bola chápa. No, to znamená sledovať politickú opozíciu a sledovať dokonca komunikáciu medzi advokátmi a obvinenými. S falošným odôvodnením tých trestov. Áno, čiže to je ten skrytý zámer, ktorého ochranu sleduje článok 18. Hovorili ste, že uvidíme, aká špina sa začne liať od zajtrajšieho dňa, že teda pripravujú aj nejaký zásah na SIS-ku, generálnu prokuratúru. Koho konkrétne myslíte a či máte aj nejaké konkrétne informácie? My tieto informácie máme k dispozícii už niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov. Viete, že tiež sme ľudia, ktorí majú svoje zdroje informácií, čo je celkom prirodzené, pretože pôsobíme v politike dlhé roky. A dáva nám to všetko veľkú logiku, pretože ak stiahli všetkých vyšetrovateľov NAKA, a nikto nie je na dovolenke. Ak tu máme prípad, ktorý mal začať zadržaním a väzbou Tibora Gašpara, je obrovský tlak na to, aby neexistovali inštitúcie a ľudia, ktorí by dokázali byť akousi zábranou pre tomuto zneužívaniu trestného práva. Pretože viete, ak ten Aláč nechce spolupracovať s tými ľuďami, nechce spolupracovať s tými povinnosti podľa zákona, tak im zahodia, pretože oni potrebujú stiahnuť spravodajskú službu všetkými tými klebetami, nezmyslami do tejto hry. Ak bráni generálna prokuratúra, to je určite dnes pán Žilinka, to je pán Sedlák, ktorý rozhodol vo veci, rozhodol, námestník na generálnej prokuratúre. My tieto informácie máme, že sa chystajú. Ale kto konkrétne sa chystá? Kto sa chystá? Tak to nerobia poľnohospodári. Tak kto zatvára ľudí? To potrebujete ešte nejaký vyšší výpočet ľudí, kto zatvára ľudí. Národná kriminálna agentúra samozrejme a úrad špeciálnej prokuratúry. Dostaví, to sú konkrétne ľudia. Potrebujete viacej. Pani redaktorka, osobitne tým, že aké sú ciele,
Momentálne sme zachytili aj veľké iniciatívy, ktoré smerujú k tomu, že sa snažia posielať jednotlivé volávky, ktoré majú vlastne nejakým spôsobom nachytávať všetkých tých, ktorí bojujú proti tomuto využívaniu práva. Ale ešte snaha zvrátiť to tesne pred voľbami je typickým príkladom ľudí, ktorí vedia, že nemôžu byť úspešní, že v krátkom čase sa nemusí vždy podariť vysvetliť a odôvodiť takýto útok, ako napríklad v prípade Tibora Gašpara, že to celé stíhanie je nezmysel, pretože tá presne vec už raz bola prejednaná, čas nebola odložená absolútne nepoužiteľná, pretože pán Slobodník nevedel, koľko to má byť, čo to má byť, začnom raz tvrdil, že to nechal, raz tvrdil, že to niekoho dal, potom to dostal nič, čo by bolo spájané s Tiborom Gašparom absolútne. A tak sa to proste dalo preskúmať na inšpekciu, kde sa to skúmalo. Jedna časť išla do očistka do občanovi, kde to je takisto slabé, pretože to vyvratil sám pán prokurátor Šanta. A napríklad aj pán vyšetrovateľ sám to vypovedal. Ľudia prekážajú, pretože odstíhať jednotlivé bezvýznamné osoby z pohľadu politického súboja nejakých úradníkov, to pre nich nemá aby prehrali voľby s tým všetkým, čo Slovensko urobilo. A takto to bude vyzerať. To budete prekvapení, veď budeme sa to stretávať a budeme sa o to pravidelne informovať. Ja si myslím, že keď hovoríme, že máme informácie, tak sa buď potvrdia alebo nepotvrdia. Ja som teraz nevynášal žiadne súdy, ale pani redaktorka, aby som bol teda aj možno trošku konkrétnejší, viete, myslím si, že všetko si nechali na poslednú chvíľu, lebo vedia, že im ide o krk. Čo vie Daniel Lipšic z poskok Matoviča? Pretože Lipšic je poskok Matoviča, pretože Matovič mu zachránil krk, keď ho dal na kandidátku a potom kvôli tej havárii, ktorú mal, musel odstúpiť z pozície poslanca Národnej rady. No vie predovšetkým to, že mu hrozí trestné stíhanie za podvod v súvislosti s bezpečnostnou previerkou, on to veľmi dobre vie. Veľmi dobre vie, že mu pravdepodobne hrozí problém s jeho advokátskou licenciou, pretože preukázateľne podvodom došiel k advokátskej licencii ako takej. A rovnako vie, že prikryl všetky tie sinistvá, kde ten ústavný súd jeden za druhým prípad hovorí o tom, ako boli porušované ľudské práva. Máte pocit, že Lipšic nemá dostatočnú motiváciu, aby posledných 6 týždňov zabral a išiel? Pretože oni vedia, že buď sa im to podarí a zlomia opozíciu cez tento sorošovský systém mimovládnych organizácií, veď to je ako cez kopírák. Tak ako keď došlo k vražde Kuciaka a jeho priateľky, nabehla Sorošová mimovládna štruktúra, už to išlo. Veď to je jak cez kopírák. Nie sme naivné deti, veď sa na to pozeráme, vidíme, ako reagujú a hovoria mimovládne organizácie, ktoré sú financované Sorošom. Vidíme, ako píšu slovenské médiá, ktoré sú financované Sorošom, dokonca spoluvlastnené Sorošom. Vidíme, čo hovoria politici, ktorí priamo pochádzajú z tohto tábora. Čiže oni majú strašnú motiváciu. Nemá Čurila a Ďurka a ďalšiu motiváciu? Prečo ten Ďurka odišiel z Národnej kriminálnej agentúry s požehnaním prezidentky a s obetovaním Ivana Šimka na úrad inšpekčnej služby? No aby urobil všetko preto, aby sa trestné stíhanie voči Čurilovcom zastavilo. A všetko chráni celou váhou prezidentka Slovenskej republiky, pretože nikdy sa ona nevyjadrila v žiadnej trestnej veci okrem tejto, kde povedala, že to je ohrozenie právneho štátu alebo niečo podobné, ak bude pokračovať trestné stíhanie Čurilovcov. Oni majú toľko dôvodov sa báť, lebo vedia, čo napáchali, čo narobili. A vedia, že sa musia zbaviť 363, že musia zaútočiť na Žilinku a na všetkých ostatných, ktorí na generálnej prokuratúre robia tak, ako majú ten paragraf existuje, tak ho používajú alebo nepoužívajú. Vedia, že potrebujú ktorý tu bude šíriť. Viete, čo to bude znamenať? Za útok na Aláča. Bude znamenať, že Odor bude mať konečne dôvod a povie, vidíte, už nastal čas, my toho Odora musíme teraz vymeniť. A dá si tam na 6 týždňov nejakého gaunera, podobného ako je celá táto mimovládna štruktúra Soroša, a začnú krviť. To je jedna ciska, je zberňa chlebiec celého Slovenska. To sú informácie, ktoré majú často charakter taký, že sa nedajú na nič použiť, no ale na špinavú robotu ich viete použiť kedykoľvek. Takže naša logika je neúprostná. Máte pocit, pani rektorka, že pokus zatvoriť dňa a zatvorenie Roberta Kaliňáka bolo vedené čisto trestnými argumentmi? Veď chceli zničiť Smer. Vedeli, že keď odstavia predsedu Smeru,
pretože dnes je tak nastavený politický systém na Slovensku, že úloha toho lídra v tej strane je nenahraditeľná. To sa dnes týka aj progresívneho Slovenska, to sa týka dnes aj takej politickej strany, ako je Hlas, sociálna demokracia. Viete, že keď odrežú hlavu tej strane, no tak tá strana bude mať problém. Veď to je tak jednoduché. Prosím, veď my sa o tom nepresviečajme tu, že tí ľudia tomu rozumejú. Tí ľudia presne vedia, čo bolo za našim trestným stíhaním, tí ľudia presne vedia, čo sa deje teraz. Tá miera reakcie verejnosti je neskutočná. Tu sa nezastavil telefón, keď bol Tibor Gašpar zadržaný, kde ľudia jednoducho vyjadrovali obrovské pohoršenie na tým, že tu sa zbláznili 6 týždňov pred voľbami toto. A kto má tomu veriť? Kto má veriť tomu, že nejaký postih alebo útok na konečného bude motivovaný argumentami trestného práva, trestného charakteru. Som sa v živote nestretol, aby to sekalo. Čemu to seká? Zničiť všetko, aby sa mohlo všetko vrhnúť na opozíciu a otočiť to tak, aby pán Šimečka mohol zostať, lebo on je vyvolený. Jednoducho Sorošové organizácie povedali, Šimečka musí byť. Tak ako povedal Soros, že musí byť Čaputová prezidentka, že musí byť prezidentom Kiska a teraz povedal, keď povedal Čaputovej, že už nebude, že bude Korčok prezidentom Slovenskej republiky. To si chceme nechať ovládať túto krajinu Krista Pána Boha nejakými mimovládnymi organizáciami, ktoré sú financované zo zahraničia? Alebo si chceme túto krajinu riadiť sami na základe demokratických pravidiel? V čom hráme my neférovo? V čom my hráme nedemokraticky? Povedzte nám jeden príklad, kde sme nedemokratickí. Že sme vyzberali 700 000 podpisov na referendum o predčasných parlamentných voľbách, to bolo nedemokratické? Že sme schopní zorganizovať stretnutia s ľuďmi, na ktoré chodí naozaj veľa ľudí a hovoríme náš pohľad na svet? Je nedemokratické, ak tvrdíme, že chceme na Ukrajine mier a nie vojnu? Povedzte nám, čo sme urobili nedemokratické? My sme zmenili volebný systém, alebo ho zakotvili teraz do Ústavy Slovenskej republiky na základe iniciatívy OLAN? My sme urobili nejaké zásahy do televízie? Urobili sme nejaké zásahy proti médiám, keď sme boli vo vláde? Ukážte mi jeden jediný nedemokratický krok charakteru ústavného, právneho alebo inštitucionálneho za 12 rokov, ktoré Smer urobil. No nenájdete nič, lebo také nič nebolo. Čiže my sa správame férovo, áno, my sme tvrdí hráči a budeme veľmi tvrdí hráči. Myslím, že to pochopili už všetci na Slovensku. A nech skúsia pritvrdiť, no tak pritvrdíme aj my. Pretože iná argumentácia, pokiaľ nestačí dobré slovo, no tak budeme možno aj my podstatne tvrdšie, ako to bolo doteraz. Čiže to je očividné, čo sa v tomto štáte deje. Ide o charakter štátu, pani Verter. Buď na Slovensku bude zostavená vláda na základe výsledkov demokratických parlamentných volieb, buď to bude vláda, ktorá povie v niektorých situáciách, že nie, neprosíme si, či ide o ten zbytočný nákup amerických zbraní, alebo ide o zrušenie práva veta v Európskej únii, alebo nám zostane tvrdý postoj, pokiaľ ide o migráciu, alebo budeme hovoriť, že konsolidácia verejných financií po tom, čo rozdrbali celý verejný rozpočet, nemôže byť absolútnou prioritou novej vlády. Snad neočakávate od novej vlády, že hneď nasadí na rok 2024 rozpočet s nulovým deficitom, čo jednoducho nemôže. Alebo sem prídu nesvojprávni ľudia. Ak mi niekto povie, že pani prezidentka je politicky svojprávna, tak sa mu zasmejem do tváre. Nikdy nebola a nie je svojprávna. Teraz to vidíme. Ako môžete obetovať ministra vnútra, ktorého si vyberiete? Ktorý má dobré renomé. Ktorý nič zle neurobil. Absolútne nič. A takto to urobila. Takto. V mene Gaunera Ďurku, ktorého poslala potom na úrad inšpekčnej služby. Vy to nevidíte? To je boj o charakter štátu. Kto je to piču? Ako vyzerá Ďurka? Sorošová mimovládna štruktúra s ľuďmi, ktorí ju reprezentujú na Slovensku. A vy sa stále z toho mene smejete, ale to nie je, ako povedal pán Kolár, nejaký bubák. To je reálny človek, jeho syn tu bol na Globseku, všetko si bol takto ovoňať a oňuchať. Veď ak raz Soros hovorí, že financoval Čaputovu, ak raz ten Odor bol učiteľom na jeho univerzite, ak raz jeden tvrdí, že bez jeho peňazí by nebolo možné zničiť Mečiara, tak robia presne to isté teraz. Dobre, my o tomto súboji vieme a tento súboj sme pripravení zvládnuť. A pôjdeme do posledného dňa a pôjdeme do poslednej bodky. S tým rozdielom, že nemáme k dispozícii štruktúru mimovládnych organizácií, nemáme a nemáme miliardy, ktoré určite sa valia z celého sveta, aby každý... A nemáme už o úrade špeciálnej prokuratúry a o Národnej kriminálnej agentúre ani nehovorí. Veď, veľmi správne to povedal, myslím, to povedal Robo Kaliňák. Veď teda, keď pani prezidentka tvrdí, že o ničom nevie a nič s tým nemá. To je ten tučňák. Hamran prvý. Preč? Okamžite za toto.
Vy to nepovažujete za škandál? Dámy a páni, si to prosím vás zrátajte trošku inak. Teraz je rok 2000, ja si poviem 10, sme 6 týždňov pred parlamentnými voľbami. My sme súčasťou vládnej koalície, Robert Kaliňák je minister vnútra. A teraz zoberme si kandidátku, napríklad SDKU, ktorá sa chystala na voľby, potom sa nakoniec pani Radičová zostavila, ale nejakú sedmičku z kandidátky SDKU, Ivana Mikloša, trebárs. My sme našli nejakého kajúcnika, nejakého takéhoto bastarda, aby sme ho zobrali 6 týždňov pred voľbami ráno, 4:40 s kukláčmi do väzby, teda do zadržania, a potom by sme ho obvinili a potom by sme ho pustili o 2 ráno v noci, lebo by sme mali sklopené uši a nevedeli sme, čo s tým. Veď to prosím porovnávajte. Kde sa toto dialo? Kde takéto veci boli? Takže ten súboj v takomto rozmere nebol ani v roku 1998, keď sa lámalo, že či pôjde Slovensko cestou, ktorú reprezentoval Mečiar, alebo pôjde cestou, ktorú potom cez privatizáciu a rozkradnutie celého štátneho majetku reprezentoval Dzurinda. Veď myslím si, že Gorila o tom porozpráva pomerne veľa. Tak nám sa nečudujte, že my, ak máme nejakú informáciu, s ňou ideme. Takýto vážny súboj, pretože už ide o našu slobodu tu ide. Nejde o to, že či my prehráme alebo vyhráme na parlamentné voľby. Veď keby som niečo ukradol, keby ma niekde chytili pri niečom, tak nech ma obvinia, zadržia a nech ma aj zatvoria, ak som niečo urobil. Ale za to, že som povedal na Kisku a na Matoviča, že sú daňoví podvodníci, však Kiska stojí pred súdom obžalovaní. A Matovič má na to papier, že je daňový podvodník, len má to šťastie, že to vraj bolo premlčané, ale to je ešte otázka možno na dlhé uvažovanie, či to bolo alebo nebolo premlčané. Dobrý deň, Serebrekov Markíza. Otázka na pána Gašpara v súvislosti s tými informáciami, ktoré prenikli z obvinenia, teda pán Böder mal vyplácať cez pána Slobodníka, pánovi Štálovi nejaké úplatky. Vy ste o tom vedeli? Ste mi dal veľmi jasnú otázku, pretože vy viete a komunikuje sa tu 2 dní, že o nejakej údajnej korupcii som ja mal vedieť, že to tvrdí tento pán tam Slobodný. A samozrejme, že ja nič také neviem, to je prvá vec. Druhá vec, pán Slobodník o niektorých veciach z tohto uznesenia hovoril v minulosti v kauze Čistec, že sa nestali. Vy nemáte dostatok informácií, aby ste to mohli porovnávať, to je jediné možno ospravedlnenie tej vašej otázky. Týchto skutkov Doprastav, Váhostav, Technopol prebiehalo v roku 2021 v očistci. Prebiehalo tak, jak tu hovorí Vojtuš. Každú chvíľu hovoril Slobodník, ktorý vypovedal v tom roku asi 10-krát nejakú inú verziu. A zrovna napríklad ku skutku Doprastav povedal, že nebolo vplyvňovanie, nič o ňom nebolo. Čo sa stalo, že sa 2023 niekedy v máji zobudil Slobodník a prišiel s novou verziou? Aká zmena nastala? A hlavne sa pýtam tých vyšetrovateľov, čo tie predchádzajúce výsluchy sú zabudnuté, alebo čo sú teraz skartované? Ak sú skartované, tak nie sú v očistci. Áno, a v podstate ja odmietam všetky tie tvrdenia, ktoré v tom uznesení sú, pretože si myslím, že sú postavené na tvrdeniach predovšetkým Slobodníka. To znamená človeka, ktorý vypoveda tak, ako sme to tu popísali a ktorému neverili ani vyšetrovateľia. Ak si odmyslím vaše spochybnenie? Vy ste možno neúplne dobre pochopili tie časti z tej nahrávky, aj to, čo bolo doplnené. Ten základný problém vyšetrovateľov NAKA, ktorí sa bavia v tom čase, keď to vyšetrovať, spočíva v tom, že každý deň príde Slobodník s iným príbehom. V tomto prípade viackrát povedal, že si to nechal pre seba a nikomu ďalej nedá. Potom si spomenul, že to prostredníctvom niekoho napríklad Štála poslal ďalej, že ani nie, že Štála, ale ďalej to mal poslať, myslím, že znalcovi. Potom sa ukázalo, že vlastne tam znalec nepôsobil, že tam bola znalecká inštitúcia, tak vlastne museli zmeniť celú výpoveď. A potom prišiel s touto rozprávkou. Čiže vaša otázka je predovšetkým problematická v tom. Kto mal mať vedomosť, tak Igor Gašpar, ako aj Norbert Bodor o tom, že by vôbec mal niekto niekomu dávať peniaze a ich dávať ďalej. To je celé toto stíhanie, ktoré tu je teraz vedené, má byť o tom, že jeden a druhý mali vedieť alebo tušiť, že to niekde distribuuje ďalej. Pre ktorú zadržiavanie nie je vôbec možné, tak v ich prípade, ako aj som prekvapený, v prípade vyšetrovateľa Štála. To znamená, že toto je tá hlavná vec. A navyše všetky tie prípady boli dozorované prokurátorom, ktorí v jednotlivých prípadoch aj vypovedali v tej veci.
A čo je najpodstatnejšie, že oni vôbec tie prípady neprešetrovali. Dávalo by to zrozumenie vtedy, keby ten prípad. Ale v tom uznesení, ako podrobne čítate, je napísané, že to bolo vyšetrené zákonne. To je v tom uznesení, za ktoré išlo do zadržania, že tie veci boli vyšetrené zákonne. Chápete? Absurdné. Absolútne absurdné. Len a len čisto politická vec na odštartovanie volebnej kampane. Smer je v čele pelotónu opozície. Treba ho zničiť za každú cenu. Tak ako pred 3 rokmi to vyhlásil prokurátor Repa, že treba zničiť Smer. Ľudský model, skúsim vysvetliť, je pojem legalizácia príjmov z trestnej činnosti. Máte špinavý príjem, pokúsite sa ho preprať. Toto je legalizácia špinavej výpovede. Máte proste výpoveď, ktorá vám nevyhovuje, vy ju preferete v novom konaní, kde sa tvárite, že nejaký očistec a nejaká kauza, kde ten svedok ešte spolupracujúci obvinený nevypovedal, poskytuje iný obraz. To znamená, v tejto kauze len prepierajú nejaké špinavosti. Ja niekedy zatajujem dých, keď počujem vaše otázky. Čo ste ako odpoveď čakali? Vy ste presne ako ten autor otázky na tom červenom billboarde, že chcete lacnejšie potraviny, no nie, nechcem. No, chcem, aby kilo kurčiaťa stalo 80 €. Nie? A čo ste čakali? Tu bojujeme tretí deň, sme na bodákoch, chodíme medzi ľudí, hovoríme, všetci klamu ubližujú a teraz tí blogáši povie, vedel som. Čo ste normálni? To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Ja vám dám ešte jeden príklad. Viete, stále hovorím, že čerpám z konkrétnych dokumentov, ktoré nám prišli. Bernard Slobodník po v kauze obvinený Žiga. Máte pocit, že o tom úradný záznam policajný. Je odstúpený 2 roky niekde po policii, ja neviem, že by sa niečo dialo. Bernard Slobodník alebo Ľudovít Mako povedal, 5000 krát. Neviem, aké spoločnosti robí to tá pani. Vy viete o nejakom vyšetrovaní? 5000 krát. Imreco sa nám vyrozprával predsa o Mikulcovi. Prečo sa nekoná rovnakým spôsobom? A vtedy, keď v tom čase sa má konať. Ale my sa dozvieme túto záhravok, že oni antidatujú nejaké Mikulcovi, nejaké záznamy, lebo jednoducho tým to nesedí a potrebujú si to vyčistiť. Vy už tie nahrávky si skúste raz nechať vysvetliť, že sú reálne, že sú o trestnej činnosti Čurilovcov, závažnej trestnej činnosti Čurilovcov. A keby ste si prečítali 106-stranové uznesenie, tak nemôžete nikdy povedať, ani žiadne iné médiá, že toto sú elitní policajti, tak toto nie sú elitní policajti. Nič to v mojej otázke nezaznelo. Ja to budem ešte jedna otázka na vás, na pán Gašpar. My nepoznáme teda všetky detaily obvinenia, aké dôkazy má polícia. Nevieme, čo ešte povie pán Štálovi, išli bez toho, aby ste to vedeli? Ešte raz, ja som vám myslím, že nič také sa nestalo, to je môj názor. Viete, taká tá demagógia o tom, že on sa vám akože alebo niekde podpis dával. To ste vybudovali niektoré médiá, presne toto pre verejnosť. A dneska, keď sa to má konkretizovať, tak sa na to hľada Slobodník. Slobodník, ktorý to má nejako potvrdzovať, Slobodník povie 3-krát v očisti, že v doprastave bolo všetko v poriadku, teraz sa zobuduje, jak som povedal, po roku a v doprastave sa robila nejaká korupcia. No neverím, že sa robila, pretože si myslím, že tieto kauzy boli vyšetrované zákonne, vykonávali súčinnostné porady na generálnej prokuratúre, tá riešila netrestný úsek, trestný úsek, do toho bolo zaangažovaných množstvo vysokých, by som povedal, predstaviteľov OČTK na to, aby to prebehlo úplne zákonne. Nakoniec prokurátor Šanta to verejne niekoľkokrát povedal. A príde Slobodník a povie niečo. Ja sa v očisti domáham a poviem, vypočujte pána prokurátora Šantu. Nech nám povie, ako vyšetroval pán Šanta. Stalo sa? Nestalo sa. Vypočujte pána prokurátora Repu, ten dozoroval benzínový slám. Nestalo sa. Prečo sa nestalo? No, lebo nemôže dozorový prokurátor, ktorý ma stíha, súčasne byť svedkom, že? To sa asi nedá. To máte aj takéto kúzla týchto spisov. Vy hovoríte, že médiá tu budujú nejaký obraz, ale prečo ste vy, keď ste boli šéfom polície? Počkajte, aby sme teda nadviazali to, na to, aj páči sa. Si zaslúži odpoveď. Je možno na mieste aj otázka, či bez vedomia niekoho iného pán prokurátor Šanka v tejto veci zobral úplatu. To by ste sa mali vyhopiť. Je to kauza, ktorú dozoroval on. Takže rovnakú otázku dáte. To bolo... Naozaj, pán Zarebiak.
tieto veci, vzhľadom na to, že boli všetky zákonne vyšetrené, dokonca v očistci je presne dozor REPu. Veď on ako dozorový prokurátor má sledovať každý jeden úkon. Má vidieť nejakú nezákonnosť. Chápete, ak je niečo v poriadku, neexistuje príčina, súvislosť ani logický výrok, prečo by tam mal smerovať nejaký úplatok, keď je všetko v poriadku a je to čisté. Veď to sú konkrétni prokurátori, špeciálne prokurátori, ktorí tie veci vyšetrovali a preto sa tá vec pred 3 rokmi samozrejme nestíhala, pretože to bol nezmysel. A dneska sa to použilo len preto ako rozprávka, aby mohli obmedziť na slobode pána Gašpara. To je proste rozprávkový príbeh. Toto uznesenie je rozprávkový príbeh. A preto vám hovorím, že aj naďalej, tak ako bol Sumrák, ako aj ostatné kauzy, to bol príbeh. Oni čerpali operatívne informácie z filmu Svinia. On išiel do kina na Supermana a mal pocit, že to deje. Chápete? Som presvedčený, tam sú vyšetrovateľia, ktorí určite veria, že Zem je plochá. To pozerali nejaký seriál. To je ten problém, že vy z rozprávok, pretože samozrejme sme relatívne známi, naša poznateľnosť je relatívne vysoká, my sa ocitáme všade. V tej krčmovej debate 100% zaznie aspoň niekoľkokrát meno Robert Fico. My sme tu na tlačovej konferencii, prebieha o 5 minút 12, prvých 5 minút 10 krát Fico. Chápete? To už je fenomén, ktorý je všade, v každej debate. A tí proste si vypočujú títo vyšetrovateľia nejaký príbeh a všade sa snažia zakomponovať. Fica, Gašpara, Bodora, Paru, Kaliňáka, samozrejme Lindnera, to je úplne jedno. Čiže tá otázka je, že keď sa chcete pýtať, kľudne si naštudujte, si všetky veci k dispozícii, ak máte záujem študovať a zistíte, že to je nemožné, aby sa to tak dialo. Tak ako v prípade kauzy Dobitár, o ktorej ešte minule som pozeral reportáž, hovorili multimiliónová vec, ani si ten novinár nedal pozor na to, že medzičasom sa tie peniaze našli. Že z tej osoby, ktorá mala podplácať, nikdy neodišli, na žiadny úplatok neodišli, že tie milióny ostali niekde na účte v daňovom raji toho, ktorý sa tváril, že on podpláca. Chápete, že sa rozpadla kauza? Takto postupne, keď predkladáte dôkazy, sa rozpadá aj teraz. Preto útok na opozíciu pár dní pred voľbami, lebo v Dobitkárovi trvalo 2 roky, než tie dôkazy sa dostali vlastne na to, než sa ukáže, že vlastne celé je to výmysel. A to platí aj v tomto prípade. Môžem obliať blatom a tým pádom sa im podarí, že sa nebudú vedieť očistiť do tej strany. To je presne to, čo sa nám stalo nie prvýkrát. Transparency International, keď nás pani Petková s pani Makarovou objavili z toho, že robíme nejaké DPHčky tesne pred voľbami. Ospravedlnili sa niekedy, keď zistili, že to nebola absolútne pravda? Niekedy povedali prepáčte? Ja keď sa pomýlim, poviem prepáčte. A včera som sa pomýlil, povedal som prepáčte, lebo si neviem, tie dve tváre sa mi podobajú. To je jedno. Chápete? A to je ten obrovský rozdiel. Že pár dní pred voľbami to už nedokážete zmeniť. Preto ten tlak je teraz. Preto, keďže vyzerá, že jasne prehrávajú, musia začať použiť všetky prostriedky, aby zničili opozíciu. To tak je? No, ešte sa týka technická, čo sa týka, to sa tu spomínalo aj možný nejaký zákrok voči pánovi Žilinkovi. On dozoroval niektorých z týchto prípadov, čo sa týka povedzme skupiny novinárov? Viete čo, ja myslím si, že pokiaľ si pamätám, tak mal by dozorovať niektoré veci okolo Technoperu, ale to bol ešte prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry a ja k nemu nechcem sa vyjadrovať, ale jedna ešte poznámka. Keď už ste spomenul opisy z uznesenia, tak vám poviem takú krátku časť a sám sa zamyslíte a každý občan, ktorý to sleduje. Uvádza sa v opise skutku. Následne mi Gašpar s Bederom povedali a je v úvodzovkách zacitovaná veta. Citovaná veta, neviem, vy si pamätáte, čo sa bolo vedalo v roku 2015? Ja teda určite nie, ale teda Slobodník si pamätá. A následne veta pokračuje. A následne mi Gašpar dal súhlas, aby som sa stretol na nezistenom mieste, v nezistenom podniku, s nezistenou osobou, v nezistenom čase. Tak vetu si pamätal, ale kde sa s kým a kedy stretol, toto si už nepamätal. Tomu má veriť, ten vyšetrovateľ je, ako kde je s tým svojím nejakým úsudkovou činnosťou. Nech sa vráti na odborné oddelenie, radšej robiť riadkovú službu a nevyšetrovať. Ako mám veriť takýmto opisom skutkovým, ktoré sa zvedomí? Čo to je zvedomí? Čo to je zvedomí? Ako sa toto má preukazovať, že som o niečom mal mať vedomosť? O niečom, pričom som nikdy nebol a čo podľa mňa ani nebol. Lebo na to sa pýtate, či to bolo alebo nebolo. Ja si myslím, že to ani nebolo. Vzhľadom na to, čo vám tu stále hovoríme okolo pána Slobodníka. Začali ste sa tomu trošku venovať. Ste takí zamyslení, čiže mám pocit, že chcete počuť.
Vy viete, kam sme sa dostali uznesením o znesení obvinenia Tiborovi Gašparovi? Do takého extrému, ktorý tu nebol doposiaľ. My sme si mysleli, že už dno bolo dosiahnuté. Tu nejde len o kajúcníka, izolovaného kajúcníka, ktorý niečo povie. Tu ide o to, že ten kajúcník povedal, že on si myslí, že niekto o tom vedel. To nie, že ten skutok sa nestal. Ten skutok nie je ani trestným činom. Toto je ďalší level kriminalizácie. Predstavte si, máte tú kolegyňu nejakú, ktorá má trestnú činnosť a vynáša zo spisu. A ona v snahe zbaviť sa, nie, to som nepovedal nikoho konkrétne. Ona v snahe zbaviť sa vlastnej trestnej zodpovednosti ukáže na vás, že vy ste o tom vedeli. Ako by ste sa cítili. Chápete, do akého extrému sme sa dostali? Toto nie je trestná činnosť, toto je vyfabulovaná trestná činnosť zameraná na likvidáciu politického... Bez toto. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia JOJ. Nemyslíte si, že vám to vlastne v konečnom dôsledku aj politicky pomôže, celá táto situácia? Pán redaktor, asi som vám mal znovu začítať z nejakého billboardu, ale neurobím to. Neviem, prečo máte stále pocit, že my sa tu zabávame. Minimálne ja som mal to šťastie, že Národná rada nerozhodla o mojom vydaní na väzbu, pretože už som určite do väzenia išiel. To bolo na 100% pripravené, dokonca som zachytil informáciu, že súdkyňa si vymenila aj službu. Voilà, o tom vôbec nepochybujem. Pracoval som... Stále to ide? Porovnávali sme výkon väzby s trestom odňatia slobody. Navštívil som všetky jedálne, komunikoval som s odsúdenými, s väzňami, s ľuďmi, ktorí mali na veci nejaký názor. V mojom okolí sú ľudia, ktorí budú túto traumu cítiť do konca života, pretože viete, ak ste vo väzbe počas veľmi citlivých sviatkov, tak vám listy od manželky nepošlú, ale pošlú vám nejaký list od kráľa zo susednej cely, ktorý hovorí, že poreš sa alebo spáchaj samovraždu. Ste vo väzbe a ste obyčajný úradník, ako Kajetán Kičura, zomrel vám otec. Ja vôbec nepochybujem o tom, že k jeho smrti prispelo aj to, že Kajetán Kičura rok aj pol strávil vo výkone väzby. Prečo ho nepustili na pohreb? Veď Kajetán Kičura nie je bojovník svetovej triedy. Stačili dvaja policajti, ktorí s ním mohli ísť na pohreb a ono to byť vybavené. Pán redaktor, ja sa tu politicky nezabávam. Toto je tak vážna vec. Tu sa bavíme o zásahu do osobnej slobody za podmienok, ktoré nemajú nič spoločné s právnym štátom a s demokratickým usporiadaním. A dávame tomu konkrétne argumenty. Však sa očkovala celkom povinne. A musíme byť veľmi ostražití, pretože tie útoky budú pokračovať. Asi ste to nezažili, pán redaktor, že vám dobehnú nejakých 4 a 5, 6 policajti a vám takto donesú obvinenie, ale čakáte, kedy vytiahnu futa a povedia, že a teraz vás berieme, vás v tomto okamihu ešte ideme zadržať. To sú príliš vážne veci, aby sme ich dávali do polohy, či nám to pomôže alebo nepomôže. Ja sa na celú túto kauzu Tibora Gašpara, ale aj celú tú kriminalizáciu opozície pozerám predovšetkým veľmi ľudský a osobne, pretože sa to dotklo obrovského množstva ľudí. Vy si nepamätáte na tvrdý zásah kúklačov v prípade Jozefa Prhela? Tu tam boli dokonca nejaké výpovede. Takže prosím, nezačujte to teraz na tému, že či nám niečo pomôže alebo nepomôže. Ja nechcem, aby Smer vyhral parlamentné voľby víťazstvo. Ja chcem, aby Smer vyhral parlamentné voľby, preto bude najlepšie. Som najlepšie pripravený, že to vidíte. Videli ste nás niekedy paberkovať, videli ste nás niekedy nemať relevantnú odpoveď. Vám sa to odpoveď nemusí páčiť, ale máme odpoveď na základné otázky, ktoré sú tu. Čiže nechceme vyhrať voľby z útosti, ale pretože sme najlepšie. Viete, pán Lesor, iba veľmi drobný doplnok. Naozaj toto nepotrebujeme k tomu, aby sme boli úspešní alebo snažili sa byť úspešní. Viete, tu vám príde návrh, ako riešiť hypotekárnu krízu z progresívneho Slovenska, že ľudia, to je v pohode, zaplatia viac a banky nezarobia viac. Ako potrebujete nejakú ďalšiu vec na to, aby ste proti ním zarobili body? Veď to kvitne hlúposť sama o sebe a sami vám prihrávajú. Ale keď si... No, tak Matovič s Bielikom, prepáčte kolegovia, novinári, ako predstavte si, že by toto predviedol Smer novinár. Koľko ľudí by z opozície, kde je teraz pani prezidentka, keď hovorila, že na ňu útočia? Pamätáte si? Ste to hrali 3 dní? Mali nejaký mail alebo čo?
Ako ste okomentovali, prosím, alebo ako pani prezidentka okomentovala vystúpenie pána Matoviča v televízii, keď sa jedná od niekoho iného? Ona sa nestará len o seba. Ľudia nezaujíma. A zase progresívne Slovensko. Zoberte si, čo jediné tak v mene svojich kolegov čirodotov urobila pani prezidentka. No podala návrh na ústavný problém 363, hoci ten paragraf bol zavedený Lipšicom. To je jej najväčší ústavný počin, popri tom, že zničila do referenda. Podala ústavný návrh na 363. Samozrejme ho prehrala. A si ho pýtal, on prehrala. Čiže faktom zostáva, toto naozaj nikto nepotrebuje a každý z nás do toho zažil. Za to neexistuje, to sa nedá vyvážiť, to sa nedá nahradiť, to sa nedá vrátiť. 10 mesiacov v prípade Tibora Gašpara bez vnúčiek. Jak chcete vrátiť tých 10 mesiacov? Som si ubral? 12. Ešte som mu to ubral. Čiže toto je tá otázka, že ideme sa hrať len preto, lebo mne sa nepáčilo nepriateľ, tak ho zavriem, lebo Tibor Gašpar začal kritizovať pomery v polície, bol úspešný, tak jediné, čo ich napadlo, že poďme zavrieť Tibora Gašpara, lebo sa mu potrestáme. Ale ak to naozaj určite sa na tom nedá zarobiť. Ešte? Áno, dobrý deň, Livia Černická, News and Media Holding. Pán Kaliňák, povedali ste, volávky boli nasadzované. Môžete byť konkrétnejší? Ja sa pohybujem v bezpečnostnom prostredí viac ako 25 rokov a môžem predpokladať, že som už niečo videl a niečo zažil. Každý, kto pracuje v politike, a či už je poslancom alebo je iba opozičným aktivistom, zbiera informácie po prostredí. A býva aj mnohými ľuďmi oslovovaní. A to sa presne v posledných mesiacoch aj dialo. Že sa snažili vždy oslovovať aj nás, aj všelikým s tisíckami ponúk. Viete, to je smiešné. Na to sme my akože už dostatočne dobre známi, aby sme odhalili, že čo je reálna informácia, čo je vlastne volávka, čo je niekto, čo chce čokoľvek, akýmkoľvek spôsobom zobchodovať. To bolo 1000 vecí. Si pamätám, kedy si boli fotky Lipšic, takéto veci vždycky pristali na stole. My jasne povedali, nikto z nás nebude pracovať so žiadnymi takýmito súkromnými vecami. Ja len hovorím, že existujú, že sa snažia, pretože pochopili, že všetky veci, ktoré stíhali Smer, boli vymyslené. Že tie veci ani nevedia predložiť. To isté platí o Davidovi Lintarovi. Tiež 7 mesiacov a nič. Takže snažia sa nejakým spôsobom zachrániť svoj vlastný zadok a snažia sa nejakým spôsobom niekoho do toho vtiahnuť. Keďže zistili, že starými prípadmi sa to nedá, tak sa snažia vytvoriť nejaké nové prípady. Ale hovorím ešte raz, všetko sú to čisté rozprávky a určite aj u nás budú ďalšie rozprávky rozprávať. To sa nedá tomu zabrať. Sú takéto snahy nejaké teraz intenzívnejšie v poslednom období? Či je to také kontinuálne? Ja si myslím, že v posledných 4-5 mesiacoch, jak sa blížili voľby, je to za určitých okolností štandard bezpečnostných zložiek, ktoré sa snažia zachrániť. Pani rektorka, najmä sa ozývajú ľudia, ktorí 3 roky mlčali, keď videli, že sa Smeru nedarí, tak ani pes nezaštekal po nás. Zrazu teraz sme niekoľko týždňov pred voľbami a je veľa záujmov, pretože poďme sa stretnúť a potom... Aké ešte nešiel? Toto miestne hlúpy. Aký ja mám dôvod veriť človeku, ktorý nás oplúl, okašľal a teraz zrazu nám vytelefonoval, že poďte sa stretnúť, máme pre vás perfektné informácie, to je hrozne dôležité. A ťahá vás niekam, že keď len vidíte to prostredie, tak si poviete, že tam býva idiot pošľaru takéhoto niečoho. Áno. Robo to povedal diplomaticky, je to mimoriadne intenzívne. A čo je smutné, pani redaktorka, že nejde iba o ľudí, ktorí 3 roky mlčali, ale sú to aj ľudia, ktorí 3 roky na nás rozprávali. Piče, musím ísť odsypať. Tí zrazu pocitujú potrebu, že asi by nebolo zle sa 6 týždňov pred voľbami s vami porozprávať. Choďte do čata, všetci, koľko vás tam bolo. Ja presne viem, kto mi zavolal v roku 2018, ja si to presne pamätám. Ja si presne pamätám, kto sa k nám rozprával za, povedzme, posledných 5 rokov do dnešného dňa. Je to skupina ľudí, ktorá si zachovala svoj charakter a tých si budem vždy vážiť. Ostatných, keď ich stretnem, tak maximálne ich pozdravím, ale nič iné s týmito ľuďmi nechcem mať. Sú to často významní podnikatelia, ktorí sa zachovali tak chrapunsky, ako malo. A ak dovolíte, ešte jedna otázka. Čo vám povedali tí vás predstavili, pán Gašpar? To by ma celkom zaujímalo. Poviem to trošku tak ľudsky, viete.
celý sa opravujú, to prostredie, nechcem hneď popisovať, ale celé svieti, volajú to nočné svetlo, ktoré má tejto intenzitu. Nedá sa tam spať. Sú ľudia, ktorí tam strávia pred rozhodovaním o OSB 3 noci, 4 dní. Skúste si spať alebo byť v takomto prostredí, ako budete na tej väzbe sústredení, ako sa budete vedieť vrátiť. Takže ja som nemal som hodinky, tak som čítal v noci knihy. A následne sa otvorili dvere, teda, že prišiel na prepustný prokurátor. Prebehlo to v podstate veľmi jednoducho, pretože prokurátor čakal pri jednom stolíku, kde mal na stole príkaz na prepustenie, ktorý som podpísal bez toho, že by mi k tomu povedal jedno slovo, okrem dobrý večer alebo dobré ráno, či ako to bolo. A už aj sa utekal brať preč. Takže toto je spôsob, akým vás prepustí. Určite sa to nedá porovnať so spôsobom, keď vás prídu zobrať. Nie. Takže v tom príkaze zrejme bude nejaké formálne napísanie, že teda dôvody asi pominuli, alebo sa nejako vyjasnili. Len ja som tu popísal preto ten postup, ako by sa to mohlo urobiť z môjho pohľadu, a zvlášť, ak to nebol prípad, ktorý sa stal včera. Ak sa stane vražda a treba zobrať podozrivých a treba počítať s tým, že môžu, ja neviem, utiecť, ovplyvňovať alebo pokračovať, urobiť ďalšiu vraždu, tak treba konať okamžite a možno týmto spôsobom. Najmä pretože to je násilný trestný čin a ďalšie s tým spojené. Popisovali vyšetrovaným 3 roky a nemôžem povedať, že potom je zasypať. Ste sa vôbec nestretli s vyšetrovateľom a počas tých 45 hodín aké procesné úkony prebehli? po príchode na pracovisko som bol samozrejme chvíľku v nejakej čakacej polohe, lebo sa čakalo na obhajcov aj toho druhého obvineného. A v zásade ma vypočúval nie ten vyšetrovateľ, čo mi zniesol obvinenie, teda nie. Odpoveď vyšetrovateľa bola presne ako v súmraku. No ja vám na to neviem odpovedať, lebo ja som není ten, kto vás obvinil a koná, ja len robím tento výsluch. Dobre, ale ja pre priebeh výsluchu potrebujem informáciu od vás, ktorú zo zákona mám aj nárok. A potom som sa obzrel počas výsluchu cez otvorené dvere a oproti cez chodu v kancelárii sedel pán vyšetrovateľ konečný. Ja neviem, čo také súrne mal a prečo ho tento vyšetrovateľ nemohol napríklad zavolať. Obhajca prítomný požiadal o nazvete do spisu. Ak sa chcete ísť brániť aj pred... No ani následný deň celý. Čo v tom spise je také tajné? Základná otázka, kto je dozorový prokurátor? Ja vo vzťahu k niektorým prokurátorom by som okamžite podal námietku zaujatosti, pretože mám na to konkrétne dôvody. To vám nemôžem povedať. Čo je na tom tajné? V dnešnom konaní podľa trestného poriadku, alebo čo sa tam išlo skrývať? Meno prokurátora? A čo keby to bol samotný Lipšic? A ja neviem, ďalší, ktorý by som vedel skonkretizovať konkrétnu námietku. To má význam pre spravodlivé konanie, aby nekonali zaujaté orgány, to, čo sa deje v podstate skoro každý. Pán Fico, to, že za rezort vnútra je zodpovedný pán premiér Odor, neznamená to, že to, čo sa udialo, že legitimizuje a schvaľuje postup polície. V minulosti, keď sa niečo dialo, bol minister vnútra viackrát predvolaný na branno-bezpečnostný výbor. Aký postup očakávate, čo by sa malo udiať? Mám pocit, že práve bezpečnostný výbor sa ani nedá zvolať, lebo nemá predsedu. Tam vznikol nejaký takýto technický problém a sme 6 týždňov pred voľbami. Je to priehľadné, takže už dnes nejaké kroky v rámci Národnej rady. No samozrejme, keby sme, ja neviem, pol roka pred voľbami, tak uvažujeme o mimoriadnom rokovaní Národnej rady, to je vážna vec, ktorá sa stala, ale musíme sa bohužiaľ v tomto okamihu obmedziť len na tieto verejné prejavy a pôjdu sa na prejavy právneho charakteru v podobe rôznych podaní, či už trestných oznámení, alebo sťažností, alebo návrhu na ústavný súd. Jedna technická, ja som nie celkom pochopil, vám zrušili iba návrh na väzbu alebo aj obvinenie? Z tej odpovede som si nebol istý. Myslíte teraz na začiatku toho celého prípadu? Teraz, čiže, lebo prokuratúra sa zatiaľ nevyjadrila. Prokurátor prišiel s tým, že dal príkaz na moje prepustenie zo zadržania, lebo predtým dal súhlas na... Obvinili ste naďalej v tejto veci. A samozrejme, obvinenie sme napadli tiež. A druhá otázka na pána Fica. Nie celkom som pochopil to vaše vyjadrenie o stretávaní s podnikateľmi, že sa vám viacerí po roku 2018 neozvali. Prečo by ste sa vy ako poslanec mali stretávať s nejakými podnikateľmi a s kým ste sa teda stretávali v tých posledných 5 rokov?
Že som sa nemohol stretnúť sa s vládnymi. No to znie, ako keby ste sa stretali s nejakými oligarchami, pán Fico. Dneska nemáte dobrý deň, pán redaktor. Pán Fico, s kým ste sa teda stretovali, aby sme vedeli po voľbách, že... Pán redaktor. Áno, s Pamelou Záleskou v Tatrách. To nie je vtipná otázka. Ja vás poprosím, tak to vôbec nie je vtipné, čo touto vás so Záleskou robili. A bol by som veľmi rád, pán redaktor, keby ste zverejnili to, čo povedal sudca Truban. Sudca Truban veľmi jasne povedal, že keď riadil špecializovaný trestný súd, tak sa vynášali informácie z porad sudcov a potom ich Tódova zverejňovala v denníku NT dôkaz na to dôkazy, že Tódova brala od Zálesky nejaké informácie k tejto otázke. Pán redaktor, to je presne to isté, ako keď sa ma spýtate, aké mám ponožky. No dnes ponožky nemám. Čo bázi, tomu to fakt nerozumiem, že poslanec Národnej rady sa nemôže stretnúť s podnikateľom. To som ešte nepočul. Prečo sa nemôže stretnúť poslanec Národnej rady s podnikateľom? Ja prosím teraz vysvetlím. Keby ste boli po voľbách premiérom, mali by sme vedieť, že sú nejakí podnikatelia, ktorí podľa vašich vyjadrení budú preferovaní, lebo sa vám ozývali posledných 5 rokov, pán premiér. Toto si vychutnajme. To je taká blbosť. Skúste nám to. Prečo by sme nemohli vedieť, či ste sa ostretali s nejakými podnikateľmi teda? Ako poslanec Národnej rady a premiér sa stretávam s podnikateľmi často. A veľmi často. Frekventovane. Neviem, aký ešte výraz za to mám použiť, ale pán redaktor, dneska naozaj... Len to znie, ako keby ste v budúcnosti pri rozhodovaní chceli zohľadňovať, s kým ste sa stretávali posledných 5 rokov. Ja si vyprostujem, pán redaktor, aby ste nám kladli otázky typu, že či sa my s niekým stretávam. Ja som nevedel, že ešte potrebuje televízia Markíza aj povolenie na stretnutie s niekým, ale musím asi počuť. Jasné, ale však to je... Toto ale znie o nejakých súkromných pozvaniach. Hovorili ste, že do budov, do ktorých by ste nešli. Ste videli niečo, čo nie je, pán Zemiekov? Povedzte mi, že ja som podnikateľ. Že sa som stretol Robert Fico? My sa pýtali skôr na pána Širokého, povedzme, alebo podobných. Dobre, ďakujem. Čiže nie sú žiadne otázky. Ďakujem pekne. Neutekáme, ale na hlúpe otázky neodpovedáme. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Pekný deň. Tak teda ešte raz dovidenia a dobrú chuť k neskorému nedeľnému obedu. Neviem, čo to bolo. A bolo to veľmi zaujímavé. Shit. Dobre, potom mi zasypať. Gogo, celý deň škrekošíš, celý deň škrekošíš. Celý deň škrekošíš. Od rána do večera škrekošíš. To niečo neuveriteľné. Celý deň škrekošíš, kde si milíčko škrekošenia. To je šokujúce.
Zvláštne. Zaujímavé.
Nič, potrebujem sa napäť. Poslanec Smeru Marián Kéry hovorí, aké boli podľa neho pravé dôvody zatknutia Tibora Gašpara a pozastavil sa aj nad vyjadrením bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa v tejto súvislosti. Boja sa výhry Smeru a prichádza ich pád. Rozkaz znel jasne, progresívne Slovensko musí vyhrať. Aj takto, slovami klasika z legendárneho filmu Pelíšky, mohol znieť príkaz z polície pred teatrálnym a neoddôvodneným zatknutím Tibora Gašpara, bývalého policajného prezidenta, ktorý je na 9. mieste našej kandidátky do volieb. Príkaz z tábora prezidentky Čaputovej, špeciálneho prokurátora Lipšica, premiéra Ódora, prezidenta policajného zboru Hamrana, elitných vyšetrovateľov NAKA a ďalších. Samozrejme vrátane Igora Matoviča. To, čo sa v piatok ráno pod zvrhlým názvom Ezekiel 7 udialo, je obrazne povedané zúfalé kopnutie. Jedno z posledných kopnutí ľudí, ktorí cítia, že sa blíži ich koniec. Koniec ľudí, ktorí musia mať neuveriteľný strach, že hnev ľudí sa obráti proti ním, že spravodlivosti bude učinené zadosť. Lipšic, Matovič, Hamran, ale aj prezidentka Čaputová majú krvavé oči. To je asi jediný dôvod, pre ktorý prezidentka Čaputová rozhodla o konaní volieb až 30. septembra. Prezidentka ako predstaviteľka progresívneho Slovenska a jej premiér Ódor spojili sily s Matovičom a Lipšicom pri odstránení Ivana Šimka práve preto, aby mohli Lipšic s Hamranom do volieb pokračovať v politických procesoch proti predstaviteľom Smeru a opozície. A títo dvaja s prepáčením gaunery zavelili do útoku s použitím politicky angažovaných vyšetrovateľov NAKA aj pri piatkovom zadržaní Tibora Gašpara. Zadržanie Tibora Gašpara je čistý akt pomsty a útok oficiálnej štátnej moci na opozíciu. Oni tvrdia, ako dnes Jaroslav Naď, že aj oni boli pred zatiaľ poslednými voľbami stíhaní. Úplne im tie krvavé oči zatienili mozog. Kto ich zatváral? Nikto. Jaroslav Naď aj Gábor Grendel boli v minulosti obvinení, ale nech nehľadajú paralelu s dnešnou situáciou. Naď s Grendelom, na rozdiel od Gašpara a Kaliňáka, nikdy neboli zadržaní, ani neokúsili na vlastnej koži väzobné stíhanie a mohli na slobode bojovať o očistenie svojho mena. Navyše všetky obvinenia na čelných predstaviteľov Smeru sú založené na tvrdeniach klamárov, profesionálnych udavačov, ktorí v minulosti páchali závažnú trestnú činnosť a kvôli prísľubu beztrestnosti sú ochotní povedať čokoľvek na kohokoľvek. A aby sme nezabudli, toto, čo sa dnes udialo, je učebnicové prekrytie kauzy sudkyne špecializovaného trestného súdu Záleskej a liberálnej novinárky denníka N. Tódovej. Kauzy, v ktorej vôbec nejde o ich súkromný život, ale primárne o závažné podozrenia z protiprávnych únikov zo spisov zo strany Záleskej a konfliktu záujmov novinárky Tódovej. NAKA mala namiesto u Gašpara klopať u Záleskej, pretože to, čo s najväčšou pravdepodobnosťou odkrývaním informácií zo spisov robila,
je minimálne podozrenie z trestného činu. Názov akcie Ezekiel 7 odkazuje na výrok Ezekiela, jedného z prorokov Starého zákona. Hľa, prichádza tvoj pád, obyvateľ krajiny, nadišiel čas, blízko je deň zdesenia a nie výskania po vrchoch. Spomína sa v 7. kapitole. Pani prezidentka, pán Matovič, Lipšic, Hamran a spol. Na inom mieste v Biblii sa píše, že kto akou zbraňou bojuje, takou aj zhynie. Váš pád sa priblížil. O pár dní nastane nielen koniec vášmu zvrhlému výskaniu po vrchoch, ale aj vašim krvavým očiam. Už len 50 dní a ľudia vám vystavia vysvedčenie. Vy ste natoľko zaslepení, že vám nedochádza, že takýmito zúfalými krokmi, ako v piatok ráno o 4:00, zvyšujete hnev bežných ľudí. A tí vás budú nenávidieť ešte viac ako doteraz. To čo je za zátkárko? Banshee. Banshee bola kvalita. Banshee bola kvalita. Nič potom ísť odsypať. To
Neviem, či bola kvalita. Neviem, či bola kvalita. Mr. Rabbit. Lily Simmons. To bola tiež masná. To bola ona. To je masná. Mne sa zdá, že ona bola aj v Prison Breaku. V Dollhouse bola. Ona bola v Dollhouse. Ona bola tá hlavná v Dollhouse? Počkaj, Dollhouse bolo iné, ja si Dollhouse mýlim. Jasné. Ja si Dollhouse mýlim s iným seriálom. Okay. Nikita si ju mýlim, Nikita bola solidný. Nikita bola tá špekačka. Nikita bola tá špekačka. To bol dobrý seriál. Toto bolo ono. To bolo... Bol to on? Ale... To je Percy. Oh.
Dobre, iné som chcel pustiť. Kde je ten oný?
No. Čo je toto zase? Toto je čo zase? Čo je to? Čo je to? Čo je to? Čo som stal?
OK. Dneska nedeľa je strašne ťažký. Kde je ten olej? Piči, kde to je? Tu to bolo, ne? Fuck. To bola jeho stránka. Preto musím nájsť manuálne. Dobra. Ešte musím nájsť manuálne. So we've obviously spent tens of billions, meaning America has spent. This is The Other Side of Midnight. I'm Frank Morano. Well, I was very pleased.
Bolo iné. Dám teraz to nájsť. Co sa mi to v kuse ukazuje? Ale to, čo by som potreboval... Aj toto sa mi ukazuje často. Kozvajú má nejaký Bloomstead. A potom nájsť McGregora. To bude tiež nejaký šmáci. Je to výtekavci. Kde to je? Než nemôžem to asi hľadať. Fuck. Než nemôžem na toto čas potom ísť odsypať. Ale skúsim to nájsť manuálne. Colonel McGregor, thank you so much for being on our show today. Sure, happy to be here.